Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Technicko zabezpečenie výchovno vzdelávacieho procesu škola na školské zariadenia zriadovateľskej pôsobnosti mesta. Tento materiál predkladá pani riaditeľka magistra Gabriela Debnárová, pani riaditeľka Zmorajová, pán riaditeľ Gondko a pani riaditeľka Centra voľného času, pani Obrtlíková. Takže poprosím postupne pani riaditeľku Debnárovú, riaditeľku základnej školy o... Poprosím vás. Niektoré veci to musím obsiahlejšie, ale na niektoré tie časti tých bodov pôjdem potom stručnejšie. Venujte pozornosť pani riaditeľke, nech sa páči. Takže informácie o pedagogicko-organizačnom a materiálno-technickom zabezpečení. Základná škola na ulici Fráňa Kráľa je plnoorganizovaná základná škola. Žiaci sa vzdelávajú v troch budovách, v hlavnej budove školy, v prístavbe hlavnej budovy a v pavilónoch ABC. V školskom roku 2018-19 v pavilónoch ABC budú umiestnení triedy 1., 2. a 3. ročníka. Triedy 4. ročníka budú umiestnené v prístavbe hlavnej budovy školy. V prístavbe okrem toho budú ešte aj dve triedy 7. ročníka. V hlavnej budovy budú umiestnené 5. ročníky, 6. ročníky, 1. trieda 7. ročníka a triedy 8. a 9. ročníka. Predpokladaný počet žiakov v jednotlivých ročníkoch bude nasledovný. V prvom ročníku bude 50 žiakov, teda je to predpokladaný počet, pretože vlastne už nastali zmeny tým, že prebehla pedagogická rada, nie všetci žiaci prospeli, čiže niektorí opakujú ročník, teda nebude doslova takýto počet žiakov. V druhom ročníku predpokladáme 50 žiakov, v treťom ročníku 53 žiakov, v štvrtom ročníku 58 žiakov, v piatom ročníku 52 žiakov. Vždy pri počte žiakov je umiestnený aj počet tried, ktorých sa budú tieto žiaci vzdelávať. Takže piataci v dvoch triedach, šiestaci v dvoch triedach umiestnených 45 žiakov, siedmaci v troch triedach 59 žiakov, osmaci v troch triedach 54 žiakov a deviate ročníky budú 3 triedy a je tam 56 žiakov. No okrem materských tried sa žiaci budú vzdelávať aj v nasledovných odborných učebniach, jazykových učebniach, mediálnej, počítačových učebniach, biologickej, chemickej, fyzikálnej, tabletovej, hudobnej, výtvarnej. No a okrem toho budú využívať školskú knižnicu, čitáreň, posilňovňu, dve telocvične a samozrejme školský areál. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Nech sa páči, odovzdám slovo, alebo respektíve otváram k tomuto materiálu diskusiu, kolegyne, kolegovia. Nie. K jednému materiálu, presne tak. K tomuto materiálu, ktorý predložila pani riaditeľka, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nikto sa nehlási do rozpravy, poprosím pani riaditeľku materskej školy. Nech sa páči, pani riaditeľka, máš slovo. Takže čo sa týka materskej školy, takže máme zapísaných do materskej školy k tomuto školskému roku 138 detí. Z toho je vlastne do materskej školy na Andreja Sládkoviča zapísaných 98 a na Petra Jelenického máme zapísaných 40 detí. Je to veľmi menné, pretože to sa mení nie že zo dňa na deň, ale aj z hodiny na hodinu, pretože tam sú tie určité posuny. Takže budeme mať vlastne 7 tried, ako aj doteraz. Najmladšia trieda, čiže tam sú 2-3-ročné deti, tam bude 10 detí. A trieda, to je 3-4-ročné, 21 detí. B trieda, to sú 3-4-5-ročné, 23 detí. C trieda, 22 detí a D-trieda 23 detí. Spolu vlastne, teda bude ten počet, ktorý som povedala. Ďalej potom je to elokované pracovisko na Petra Jelenického, tam je mladšia trieda detí, tam je celkom 18 detí a ďalšia trieda, kde sú staršie deti, je 22 detí. Takže budeme asi v tomto zložení pracovať, čo sa týka, máme určité krúžkové činnosti,
a neviem, ak potom zápisu niečo ešte bude niekto chcieť, tak nech sa páči. To je pedagogické organizačné zabezpečenie školského roka. Mali by sme pracovať vlastne, uvidíme ešte ako, pretože neviem, ako sa bude ďalej pokračovať rekonštrukciou, takže je to také predbežné. Takže asi toľko k tomu, tak zhruba, v krátkosti. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Nech sa páči, chcete sa ešte niekto vyjadriť k tomuto materiálu, otváram rozprávu, nech sa páči vo poslanie. Ešte sa vám chcel opýtať, pani riaditeľky, či boli uspokojené všetky požiadavky, žiadosti o umiestnenie detí v budúce školského roka, alebo máme nejaké nevyhovené žiadosti. Takže žiadosti si prevzalo 65 zákonných zástupcov, z toho 63 doniesú ako naspäť vyplnené tie žiadosti. Tri deti neboli zožadnujúce, z toho bol jeden predškolák. Pri prijatí sa uprednostnili tie deti, ktoré boli z mesta Žarnovica z prímestských častí, ďalej potom 17 detí bolo neprijatých. Takže z toho z tých 17 ešte dve nepriniesli tie žiadosti potvrdené, takže tým pádom v podstate nesplnili si tú povinnosť, že si to mali doniesť, takže budú neprijaté. No a spolu bolo prijatých 48 detí a neprijatých bolo spolu 17 detí. Takže to, čo som povedala vlastne už aj predtým. Takže máme ešte teraz, nám tam skočili odklady povinnej školskej dochádzky a po tým pádom sa stále posúvajú tie deti, pretože ešte do polovice júna nám stále tie deti v podstate akože sa vracajú z CPPAP, ich vyjadrenia, takže asi taký stav je. Mám potom ešte rozprávku, ona vás zaujíma aj podľa roku narodenia, ako boli prijaté. Takže v roku 2013 deti, ktoré boli narodené, tak boli prijaté 4 deti, neprijaté vlastne nikto nebol, všetky boli prijaté. 2014 8 detí prijatých, neprijaté žiadne. 2015 27 detí. 3 deti boli neprijaté, 2016 bolo 9 detí prijatých a 14 detí neprijatých. Takže tie mladšie ročníky sú vlastne viac menej neuspokojené. Tam predpokladáme, že tie deti možno, že ešte majú maminy doma na materskej a môžu ešte ten rok si čerpať napríklad po matersku, že môžu zostať s tými deťmi, alebo majú mladšieho súrodenca, že môžu tie maminy sa ešte o ne postarať, o tie svoje staršie deti. Takže veľmi ma mrzí, že nemôžem všetky uspokojiť, ale nemám ten Arabelin zázračný prsteň, aby som mohla všetkých prijať, ale snažila som sa byť spravodlivá, ak som niekomu proste s tým rozhodnutím nejakým spôsobom blížila, tak ma to mrzí, ale neviem to ináto spriemiť. Takže snažila som sa hlavne tých starších samozrejme zobrať a tých predškolákov, tí boli uspokojení všetci, a už títo mladší uvidíme, ako sa spraví rekonštrukcia, takže zrejme podľa toho. Takže to by bolo asi k tomu. Chcem doplniť to, čo bolo predmetom aj tejto otázky. Zrealizovanie rekonštrukcie dostavy a prestavby tohto zariadenia bude k dispozícii cca ako ďalších nových 40 miest, takže predpokladám, že my vyplníme podľa projektu všetky žiadosti potenciálnych nejakých ďalších uchádzačov po dostavbe a rekonštrukcii tohto zariadenia. Tým pádom by sme mali zrekonštruovanú jednu škôlku, túto druhú škôlku, a potenciálne budeme vidieť uspokojiť všetkých žiadateľov v umiestnení v materských škôlkach. Takže to si myslím, že budem veľmi rád aj ja, keď konečne už tento projekt sa podarí zrealizovať. Nech sa páči, pán poslanec. Možno by nám to aj do budúcnosti mohlo postačovať, keď sa to mesto rozrastie o tých 20% plus minus a nejaké deti prídu. Určite áno. Je samozrejme, tie názory sú rôzne aj pre poskytovanie takýchto služieb, ale tieto služby sú dotované vyložené z rozpočtu mesta, to znamená, že mesto v prvom rade musí posudzovať žiadateľov vlastných obyvateľov, až potom môže vykryť požiadavky iných, pretože na tie náklady, na ktoré sa nepodieľa ten rodič, je hradený z rozpočtu tohto mesta, taký je princíp, že my skutočne musíme za finančné prostriedky obyvateľov tohto mesta uprednostňovať aj obyvateľov ako žiadateľov tohto mesta. Takže do budúcna dúfam, že budeme to mať za sebou, lebo pani riaditeľka to tak načkrtla, že pri tých výkonoch bude to dosť toto ovplyvňované priebehom aj týchto nejakých prác, ktoré tam budú prebiehať. Takže dúfam, že to všetko zvládneme. Ďakujem pekne. Sme ešte v rozprave
Páni poslankyni. Napriek tomu, že teda idú prebieha rekonštrukčné práce, mala som takú požiadavku od rodičov na to, či by nebolo možné predĺžiť prevádzkovú dobu škôlky minimálne do 16.30, keďže sa kúkam, že týchto materiálov je len do 16. hodiny, tak neviem, či by sa to dalo nejako ovplyvniť, neviem, či už v tomto materiáli, alebo je to teda dostačujúce, ak na tom najbližšom rodičovskom združení v tom septembri sa tí rodičia ozvú a potom sa to prerokuje. Ja som si prerokovať na prvom rodičovskom stretnutí a vlastne to musia odsúhlasiť, že teda potrebujú, lebo záleží od počtu, aká bude požiadavka. Ďakujem pekne. Môžeme pokračovať v tomto bode, pokiaľ nemá na pani riaditeľko nikto žiadny dotaz. Poprosím teda pána riaditeľa Základnej umeleckej školy. Nech sa páči, pán riaditeľ. Ďakujem za slovo. Tak my na Základnej umeleckej škole sme pripravení na budúci školský rok 2018-2019 a to z pedagogického hľadiska. U nás bude učiť 20 pedagogických zamestnancov od budúceho školského roku, 7 na plný úväzok, ostatní na skrátené úväzky. Plánujeme teda otvoriť všetky 4 odbory, hudobný, tanečný, literárno-dramatický a výtvarný. A jediný problém je s tým výtvarným odborom, nie s výtvarným, ale s tanečným odborom, kde hľadáme kvalifikovaného pedagogického zamestnanca. Ak by sa nám to nepodarilo, tak plánujeme tento tanečný odbor zavrieť na našej škole zatiaľ a deti by sme presunuli do centra voľného času, teda aby mohli pokračovať v tanečnej činnosti. Momentálne ja som mal dneska pohovor s nádejnou adeptkou, takže vyzerá to tak, že teoreticky by to mohlo byť otvorené, zachované, čo by sme sa veľmi tešili. Tomu len je to skrátený úväzok, čiže finančne to nie je veľmi ružové, je to mladá tanečníčka, takže ešte má nejaké iné ponuky, uvidíme, ako sa rozhodne, sme dohodnutí. Motivujeme, akože škola je nová, prostredie je ideálne, kolektív vynikajúci, vedenie to ani nehovorím. Takže dúfam, že neodmietne túto ponuku a budeme môcť od budúceho školského roku otvoriť všetky 4 odbory. A čo sa týka materiálno-technického vybavenia, tak sídlime v budove kultúrneho domu, kde máme k dispozícii 12 tried od budúceho školského roku. Z jednej jednu sme teda využili, sklad sme využili na tvorbu jednej novej triedy, kde vlastne príde nová kolegyňa, ktorá sa vracia z rodičovskej dovolenky a je to učiteľka hry na gitaru, ktorú konečne tento rok môžeme rozšíriť, pretože aj záujem žiakov a rodičov o hru na gitaru je veľký a teraz od budúceho školského roku konečne môžeme ponúknuť teda výučbu hry na gitaru, môžeme uspokojiť teda požiadavky rodičov. Jediná vec, ktorú teda podľa nových materiálno-technických odporúčaní z ministerstva školstva nespĺňame, je to, že nemáme šatne pre tanečný odbor, ale to sme už aj na rade rodičovskej hovorili, že teoreticky by sme sa mohli dohodnúť aj s odborom kultúry, že by nám nejaké priestory poskytli. V prípade, že sa nám podarí otvoriť tanečný odbor od budúceho školského roku. Ďalej by sme potrebovali ešte dovybaviť všetky triedy počítačmi osobnými, aj kvôli tomu, že žiackú agendu vedieme cez informačný systém IZUŠ. To znamená, že triedne knihy a žiacké knižky sú vlastne všetko v elektronickej forme. Aj teraz vďaka zavedeniu nového zákona o GDPR by to bolo vhodné, aby sme dokázali ochrániť všetky osobné údaje pred únikom. A tu mám ešte jednu poznámku, že škola nie je vybavená kamerovým systémom ani elektronickým vrátnikom, to znamená, že v podstate po obedných vyučovacích hodinách nevieme zabezpečiť, že či sa do tej školy niekto cudzí dostane alebo nedostane. Čiže možnosť, že z takého dlhodobého hľadiska by bolo dobré, keby sme dokázali na toto nájsť nejaké finančné prostriedky, aby sme
dokázali zabezpečiť aj bezpečnosť našich žiakov. Ošetríte. Teraz sa tak všetko tomuto bodu z mojej strany. Ak máte otázky, nech sa páči. Pokiaľ niekto do rozpravy k tejto správe prednesené pánom riaditeľom sa nikto nehlási, tak teda ja by som ukončil rozpravu a nechal by som priestor pani riaditeľke Centra voľného času. Pani riaditeľka, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne. Takže v Centre voľného času v roku 2000, v školskom roku teda 2018-2019, čo sa týka bedeckého obsadenia, tam zmene nebojde. Oddelenia navrhujeme dve, a to oddelenie telesnej výchovy a športu, ktoré má aj bude mať kolegyňa, a oddelenie estetiky a spoločenských vied, ktoré bude v podstate akože patriť pod moju kompetenciu. No a v školskom roku by sme chceli trošku zvýšiť návštevnosť v našom zariadení. Plánujeme okolo 190 až 210 členov z radov detí, mládeže. V 20 zaujímavých útvarov. Samozrejme, u nás je činnosť a dochádzka do zaujímavých útvarov otvorená celoročne, takže ono v podstate aj ten počet sa celoročne akože pohybuje v tých číslach okolo tých 200, takže dúfam, že sa nám podarí v tomto školskom roku prekonať to číslo 200 a zapojiť viacej detí do zaujímavej činnosti. No a čo sa týka materiálno-technického zabezpečenia, tak v podstate, keďže naše zariadenie je viac menej orientované športovo, tak budeme využívať obe telocvične na ulici, v základnej škole na ulici Frania Kráľa v Žarnovici, samozrejme aj na strednej odbornej škole, no a samozrejme aj priestory v miestnej koľkárni, nakoľko máme zaujímavý útvar, koľky pre deti a mládež. No a po už tu bolo avizované, aj teda v bode 13 by malo dôjsť k schváleniu zmeny našej adresy a teda naše zariadenie v tomto školskom roku sa vlastne akože presunie a premiestni do priestorov základnej školy na ulici Frania Kráľa do pavilónu ABC. Máme tam, ako už bolo povedané, k dispozícii dve triedy, malú chodbu. Máme určité predstavy, ale čo sa týka toho materiálno-technického zabezpečenia, myslím si, že teraz ešte 100% stav sa nedá povedať, že budeme to riešiť a vykrývať postupne v školskom roku, čo vlastne nám akože vznikne, pretože ideme do nových priestorov. Hovorím, predstava je, ale ťažko je ešte povedať, čo, kde, ako. Takže toľko z mojej strany. Pani riaditeľka, ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram rozpravu k tomuto materiálu, ktorý predniesla pani riaditeľka. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy ani pripomienky, ja teda končím rozpravu aj k tomuto bodu. A dovolte, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde je spoločné uznesenie k týmto materiálom, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tieto informácie z pedagogického, organizačného a materiálno-technického zabezpečenia výchovno-vzdelávacieho procesu, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, kolegyne, kolegovia, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 10. A to je návrhy na počty prijímaných žiakov detí a počty tried škôl a školských zariadení v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica na školský rok 2018 až 2019. Tento materiál taktiež postupne predkladajú jednotlivé riaditeľky, pani riaditeľke a pán riaditeľ jednotlivých zariadení. Takže opäť poprosím pani riaditeľku základnej školy. Nech sa páči, pani riaditeľka. Zápisu žiakov do prvého ročníka sa zúčastnilo 48 detí.
Z týchto 48 detí má odklad školskej dochádzky 3 deti. Do prvého ročníku teda nastupí z týchto 48 zapísaných detí 45. No a tým, že sme mali prípravný ročník, ktorý navštevovalo 6 žiakov, z týchto 6 žiakov postupí do prvého ročníka na našej škole 5 žiakov, no a jeden žiak, ktorý bol z Novej Bane, ten nastupí do prvého ročníka do cirkevnej základnej školy na Novej Bani. Takže predpokladaný počet žiakov, hovorím predpokladaný počet, lebo vieme, že rodičia sa sťahujú, prisťahovávajú sa k nám. Teraz som dávala ďalšie rozhodnutia o prisťahovaní žiakov do školy, teda nebolo to do prvého ročníka, bolo to na druhý stupeň, teda o prijatí žiakov do vyšších ročníkov. Takže predpokladaný počet žiakov v prvom ročníku v školskom roku 2018-2019 je 50. No a v školskom roku otvoríme 3 triedy prvého ročníka, keďže maximálny počet žiakov v prvom ročníku je 22, teda 22 plus 22 je 44, plus 1 je 45, to znamená, že musíme otvoriť 3 triedy. To nás matematika nepustí. Takže do prvého ročníka nastupí pravdepodobne 50 žiakov a otvoríme 3 triedy prvého ročníka. Ďakujem pekne za prednesenie tohto materiálu. Poprosím ďalej pani riaditeľku materskej školy, nech sa páči. Ďakujem. Takže 46 detí nám odišlo do základnej školy. 48 detí sme prijali, z toho vyplýva, že vlastne sme ten zákon 245, čo je školský zákon, tak sme navyšovali tie počty detí na triedách, aby sme uspokojili čo najväčší počet tých rodičov, tých záujemcov. Takže v materskej škole na Andreja Sládkoviča bude 99 detí v tom novom školskom roku a na Petra Jelenického 40 detí. Takže predpokladáme, že tento stav už bude nemenný, pretože už nám to nepovoluje ani ten zákon, aby sme mohli viac detí prijať. Takže dnešným dňom môžem povedať, že už by to malo byť ustálené a že vlastne už by sa ten počet sa už navyšovať nemôže. Môže sa ešte určité zmeny nastať tým, že cez prázdniny treba z niekto sa odhlási alebo niečo podobné, ale zase budeme to riešiť tak, že tie deti, ktoré neboli prijaté, tak budeme posúvať postupne akože tie žiadosti a budeme ich prijímať. Takže myslím si, že tam nejaký zmenám nedôjde. 7 tried dostáva ako aj bolo, tým, že to najmladšie oddelenie tých 2-3-ročných detí v prípade rekonštrukcie by sa premiestnilo aj so schválením hygieničky na Petra Jelenického od septembra. Neviem ešte presne, ako to bude, uvidíme. A ostatné triedy by mali vlastne za plnej prevádzky fungovať tak, ako aj doteraz. Takže uvidíme, čo nám to všetko priniesie. Takže to by bolo asi z mojej strany všetko ostatné, veci, že už som povedala. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Otváram prednesenú materiálovú rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nemá nikto nič, končím tomuto materiálovú rozpravu a poprosím pána riaditeľa základnej umeleckej školy, nech sa páči o prednesenej materiál. Ďakujem pekne. My sme po prečítaní UVESKO podľa učebných plánov prišli k číslu, koľko detí môžeme prijať. V hudobnom odbore to bolo 50, vo výtvarnom 25, v tanečnom 5, v literárno-dramatickom odbore 15. Skúšky do základnej umeleckej školy sa u nás konali 5. a 6. júna. A z prihlásených detí sme prijali takmer všetky. Všetky preukázali veľmi veľký talent, čo sa týka oblasti hudobného umenia, aj tých na výtvarnom odbore. Jediné, čo, kde sme neprijímali zatiaľ žiadnych žiakov, bol tanečný odbor, tam máme zatiaľ len pár prihlášok, ktorým sa ešte teda ja vyjadriť nemôžem. To budeme vidieť až na začiatku teda školského roku, alebo ako sa dohodneme s novou pani učiteľkou. A celkové číslo vlastne k 22.6. nám vyšlo, že v hudobnom odbore by sme mali od budúceho školského roku mať 186 žiakov, vo výtvarnom odbore 106 žiakov, v tanečnom odbore tam je to ešte také otvorené, teraz to vychádza na 25 a v literárno-dramatickom odbore 9, čo je dohromady 326 žiakov. Ak by nám to takto ostalo k tomu 15. septembru, tak by sme vlastne mali o
Minulý rok, 15. septembra, sme mali 313 žiakov, 326 minus 313, to je... 13. To je dosť, si myslím. Je to určitý úspech aj v základnej umeleckej školy a je to aj teda svedectvo o tom, že asi to robíme celkom dobre a že ľudia majú záujem o naše služby. Ďakujem. Ďakujem pekne pánovi riaditeľovi za prednesený materiál. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto materiálu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto materiálu a poprosím pani riaditeľku Centra voľného času taktiež o prednesenie svojho materiálu. Nech sa páči. Ja veľmi stručne ďakujem za slovo, keďže v našom zariadení neexistujú nejaké prijímacie skúšky, ani pohovory, ani nič podobné. Takže ja dúfam, že v nasledujúcom školskom roku tých 200 detí, ktoré navštevuje naše záujmové útvary, bude ich navštevovať aj ďalej. A tak, ako som avizovala, dúfam, že sa nám podarí ešte tento počet zvýšiť na viac členov záujmových útvarov. Aj keď naozaj tá dochádzka je tam taká, že na začiatku chcú chodiť, potom zase si zmyslia, chcú chodiť na nejaký iný záujmový útvar. Je to ťažko, pretože tie záujmy ešte deti v základnej škole vyhranené nejako nemajú, ale myslím si, že externých pracovníkov, ktorých máme, tak ich dosť motivujú, takže dúfam, že ten počet sa u nás väčší. Tá zvýši, tak. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Dovolte mi teda, kolegyne, kolegovia, aj k tomuto materiálu, pokiaľ máte nejaké požiadavky, nech sa páči, otváram priestor na prihlásenie do diskusie. Pokiaľ nie, ďakujem pekne a ja by som ukončil diskusiu aj k tomuto materiálu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré sa schváluje v súvislosti s prednesením týchto materiálov spoločné, takže dovolte mi prednes návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje za prvé počet prijímaných žiakov, počet prijatých do materskej školy, do základnej školy, do základnej umeleckej školy a deti do centrálneho času. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržá, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a ďalší bod je bod číslo 11 a je to návrh školských vzdelávacích programov a výchovných programov škôl a školských zariadení z riaditeľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Taktiež postupne budú predkladať tieto materiály jednotliví štatutárni zástupcovia, takže by som poprosil pani riaditeľku základnej školy, nech sa páči pani riaditeľka. Ďakujem pekne. Už cez prestávku mi bolo avizované, že nebudem čítať celý tento náš školský vzdelávací ani výchovný program, ale upozorním vás na také zmeny, ktoré vlastne v tomto školskom roku nastávajú. Keďže my sme prvé školské vzdelávacie programy dopracovali v školskom roku 2012-2013, boli stabilné školské vzdelávacie programy, lenže potom došlo k inovácii školských vzdelávacích programov, takže my každý rok od školského roku 2013-2014 upravujeme školský vzdelávací program a vždy postupne zavádzame do prvý, piatý ročník, druhý, šiestý ročník a tak ďalej, inovované učebné osnovy, inovovaný školský a štátny vzdelávací program. Takže vlastne v tomto školskom roku ten náš štátny školský vzdelávací program doplňame o inovovaný školský vzdelávací program v 4. a v 8. ročníku. No a v podstate ucelený ten školský vzdelávací program bude v ďalšom školskom roku. Spracovávame to aj elektronicky. V elektronickej podobe vlastne, keď budeme mať spracovaný ten ucelený inovovaný školský vzdelávací program, tak ho potom v tej ucelenej podobe v budúcom školskom roku vytlačíme. Zatiaľ to máme upravené, že ho postupne takto cez RIAM doplňame. No ale podľa toho avizovania aj tých to, čo sa vlastne v našom školstve deje, tak sa predpokladá, že od
potom ďalšieho školského vzdelávacieho programu sa pripravuje ďalšia zmena v týchto školských vzdelávacích programoch. Má sa tam zaviesť inovácia toho učiaceho Slovenska, ale nemám dobrý pocit z toho, musím to a poviem to aj na tomto fóre, pretože ak som počúvala pani poslankyňu, ktorá mala debatu s našou pani ministerkou, tak oni sa v podstate nevedeli na dvoch kľúčových slovách dohodnúť. Jedna nechápala pojem inklúzia, druhá nechápala pojem integrácie a tá debata, no také, čo robíme v tejto oblasti a máme kopec integrovaných detí. Mali sme projekt, ktorý u nás bežal, inkluzívneho vzdelávania, projekt Prinet, tak vieme, že aký je rozdiel medzi integráciou a inklúziou. Takže v podstate my si dokončíme tento náš školský vzdelávací program v budúcom roku a to, čo nás od toho školského roku 2019-2020 čaká, tak to budú asi ďalšie zmeny, kde to budeme ďalej upravovať. Takže k tomu nášmu školskému vzdelávaciemu programu, aké zmeny nastanú. Takže v štvrtom ročníku budeme vyučovať nasledovne slovenský jazyk a literatúra. 7 hodín budú mať žiaci 4. ročníka. Nebudem hovoriť o tých ďalších ročníkoch, pretože tie zmeny tam už boli v minulom školskom roku. Anglický jazyk 3 hodiny, to bude vlastne, to je dané, to je vlastne štátny vzdelávací program. Matematika v štátnom vzdelávacom programe sú dané 4 hodiny matematiky a vlastne máme jednu disponibilnú hodinu, ktorú doplňame v tom štvrtom ročníku. No a potom vlastne všetky tie vyučovacie hodiny v jednotlivých predmetoch 4. ročníka, to je všetko dané štátnym vzdelávacím programom, čiže informatika 1 hodina, prírodoveda 2 hodiny, vlastiveda 2 hodiny, etická výchova v alternácii s náboženstvom 1 hodina, pracovné vyučovanie 1 hodina, hudobná výchova 1 hodina, výtvarná 1 hodina, telesná výchova 2 hodiny. To znamená, že vlastne štátny vzdelávací program alebo inovovaný štátny vzdelávací program v 4. ročníku tvorí 25 hodín a my vlastne máme 1 hodinu disponibilnú, ktorú môžeme využiť na školský vzdelávací program. Vo 8. ročníku to máme nasledovne, slovenský jazyk 5 hodín, anglický jazyk 3 plus 1, to znamená to plus 1, to je tá hodina školského vzdelávacieho programu, matematika 4 plus 1, informatika 1 hodina, fyzika 2 hodiny, chémia 2 hodiny, biológia 1 plus 1, dejepis 1 hodina, geografia 1 hodina, občianska 1 hodina, etická v alternácii s náboženstvom 1 hodina, technika 1 hodina, hudobná výchova 1 hodina, výtvarná 1 hodina, telesná výchova 2 hodiny. Čiže v podstate inovovaný štátny vzdelávací program 27 hodín a disponibilné hodiny máme 3, ktoré využívame potom na vyučovanie anglického jazyka, matematiky a geografie. Takže to je k tomu školskému vzdelávaciemu programu. No a vlastne doplňali sme aj výchovný plán školského klubu detí. Tam nám nastala zmena, čo sa týka vedúcej školského klubu detí. A v podstate výchovný plán, ktorý sme mali predtým nastavený, bol nastavený na 3 oddelenia školského klubu detí, ale keďže v podstate počet žiakov v škole sa nám znižuje, alebo sme sa niekoľko rokov zastabilizovali okolo tých 480 žiakov, ale je nárast počtu detí v školskom klube. Zo 100 detí teraz sme mali 120 bolo, teraz v podstate sme mali cez 130 žiakov, čiže máme 4 oddelenia a na to bol upravený potom aj výchovný plán školského klubu detí. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Poprosím znovu pani riaditeľku materskej školy, nech sa páči, pani riaditeľka. Ďakujem za slovo. Takže náš školský vzdelávací program bol schválený 1. septembru 2016. To znamená, že od tohto dátumu pracujeme podľa nového školského vzdelávacieho programu. Dovtedy platil štátny vzdelávací program ISPE. Teraz je to štátny vzdelávací program pre predprimárne vzdelávanie, takže v tom je zmena. No a filozofiou našej materskej školy je, že chceme byť miestom, kde bude dieťa poznávať svet, objavovať jedinečnosť prírody, naučí sa spoznávať nesúlad v nej a bude odhodlané chrániť primerane svojim schopnostiam.
Sme zameraná materská škola na environmentálnu výchovu, to znamená predovšetkým na prírodu, čo plníme vhodnými metodami, stratégiami a snažíme sa u deti utvárať a prehlbovať poznatkový systém v oblasti tejto elementárnych základov ekologickej kultúry. Takže máme vypracovaný projekt, aby kvitli kvety, aby rastli stromy, aby neodleteli vtáci, ktorý vlastne takou nenasilnou formou vkladáme do tých jednotlivých obsahových celkov, ktoré plníme. Tieto obsahové celky máme rozpracované podľa tém a podľa kalendárnych mesiacov. No a podľa toho si pani učiteľky vlastne vyberajú a plnia tie jednotlivé úlohy a tie výkonno vzdelávacie štandardy s tým zameraním. Takže myslím si, že tak v krátkosti som vám to objasnila a ostatný materiál máte určite k dispozícii, keby náhodou niekto niečo sa chcel spýtať, tak nech sa páči, môže sa. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Poprosím pána riaditeľa Základnej umeleckej školy, pán riaditeľ, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem za slovo. Tak, školský vzdelávací program Základnej umeleckej školy od budúceho školského roku sa skladá vlastne klasicky z dvoch častí. Prvá je tá viac menej taká tá teoretická, ktorá, kde sa charakterizuje škola, je sa základná vzdelávanie Základnej umeleckej školy v Žarnovici, stupne základného umeleckého vzdelávania, organizácia výchovno-vzdelávacieho procesu v Základnej umeleckej škole, príjmanie žiakov na štúdium v Základnej škole, ukončovanie štúdia v Základnej umeleckej škole. Ďalej sú tu určené ciele umeleckého vzdelávania, u nás v Základnej umeleckej škole vzdelávacie štandardy, podmienky na uskutočnenie školského vzdelávacieho programu, materiálno-technické a priestorové vybavenie školy, je tu opísané podmienky na zaistenie bezpečnosti a ochrany zdravia pri výchove a vzdelávaní. Ďalej profil absolventa a jeho kompetencie, teda primárneho umeleckého vzdelávania a potom nižšieho sekundárneho umeleckého vzdelávania, vnútorný systém kontroly a hodnotenia a zabezpečenie výučby pre žiakov so špeciálnymi potrebami, požiadavky na kontinuálne vzdelávanie pedagogických odborných zamestnancov a ďalej sa školský vzdelávací program Základnej umeleckej školy skladá z učebného plánu školy a učebných osnov. Učebné osnovy tie budú dopracované k 31. augustu všetkými pedagogickými zamestnancami pre tie ročníky, ktoré budú podľa školského vzdelávacieho programu pokračovať v budúcom školskom roku. Dobre, pán riaditeľ, ďakujem pekne za prednesený materiál. Ešte pani riaditeľku poprosím prednes materiál. Nech sa páči, pani riaditeľka. Výchovný program Centra voľného času bol spracovaný ako nový dokument v roku 2010. Odvtedy v podstate bol rozpracovaný do tých častí, ktoré sú v obsahovej časti napísané. Tá všeobecná charakteristika zariadenia a vôbec všetky tie podbody, tam dochádza naozaj akože veľmi malým zmenám. Možno teraz, keď v podstate sa nám zmení adresa a miesto činnosti Centra voľného času. Takže tie ostávajú nemenné a potom každý rok sa doplňuje len tematické oblasti ako výchovný plán, časovo-tematické plány, oddelenie, výchovný štandard a výchovné osnovy podľa toho, ktoré zaujímavé útvary máme, tak tie buď sa doplňajú alebo ostávajú nemenné a pridávajú sa nové zaujímavé útvary. Takže v podstate tam sa mení len plán, ktorý je v podstate celý školský rok otvorený, môže sa kedykoľvek počas školského roka doplňať a takisto aj výchovné štandardy, pokiaľ by vznikol nejaký nový zaujímavý útvar. Takže toľko výchovného programu. Pani riaditeľka, ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram rozpravu ešte aj k tomuto materiálu, ktorý predniesla pani riaditeľka Centra voľného času. Nech sa páči, kto sa hlási do diskusie? Postupne poprosil, nie všetci naraz. Ďakujem pekne. Takže, až dovolíte, ukončil by som diskusiu k tomuto bodu a predniesol návrh na uznesenie mestskému zastupiteľstvu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje všetky body, ako sú uvedené pod bodom 1, 2, 3, 4, 5. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne.
Pán poslanec, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme ďalšiemu materiálu a teraz také bodu, a to je bod číslo 12. To sú koncepčné zámery rozvoja škôl a školských zariadení v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Poprosím taktiež jednotlivých štatutárov, pani riaditeľka, o prednesenie vášho materiálu. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Tá koncepcia, ako máme rozpracovanú, na tie dva roky je to taký rozsiahlejší projekt. V podstate vypracovaná bola v roku 2017. No a vlastne pozostáva z jednotlivých, tam máme vízia školy, zameranie školy, ciele v oblasti výchovy a vzdelávania. Ono sa nám tým, že v podstate vypracovávame rôzne dokumenty, tak samozrejme tie jednotlivé oblasti sa nám v tých jednotlivých dokumentoch kryjú. No a vlastne oblasti rozvoja školy na školské roky 2017-2018 predstavujú tieto oblasti. Je to pedagogická koncepcia, teda výchovno-vzdelávací proces, koncepcia rozvoja ľudských zdrojov, personálna politika školy, rozvoj materiálno-technických podmienok školy, po štvrté oblasť spolupráce školy s inými subjektami, riadiaca činnosť. Takže to sú jednotlivé body, ktoré sú rozpracované v tejto našej koncepcii. Neviem, budem jednotlivé tie body čítať. Aspoň vlastne, ktorý bod je taký zaujímavý, je to zapojenie školy do rôznych projektov. Samozrejme, túto koncepciu sme robili v roku 2017, okrem tých projektov, ktoré tu máme. Sme zapojení do ďalších projektov a boli nám schválené ďalšie projekty, ktoré sa na škole realizujú. Takže od roku 2017 Zalúžka spája školy, možnosti bez hraníc, to je projekt Erasmus, v ktorom pokračujeme, bol nám schválený v tomto školskom roku. Ďalšie finančné prostriedky sme v rámci projektu Erasmus získali. Potom projekt Moja prvá škola, Cosmix, projekty na rozvíjanie čitateľskej gramotnosti, národný projekt IT Akadémia, vzdelávanie pre 21. storočie. Potom sme mali projekt, ktorý sme realizovali v priebehu prvého pol roku tohto školského roku. Bol to projekt na podpora výchovy a vzdelávania žiakov zo sociálne znevýhodneného prostredia. Ten projekt sme nazvali Kľúč k poznaniu. No a teraz ďalšie projekty boli, hovorím, schválené. Je to projekt na rekonštrukcie telocvične, ale na vybavenie telocvične, čo sa týka školským náhradím, tam sme získali vlastne finančné prostriedky v hodnote 3500 eur na nákup telocvikárskeho náhradia. No a posledný projekt, ktorý nám bol schválený okrem tej spolupráce s tými cyklistami, projekt, ktorý bežal v Tesku, ten sme vyhrali. Ale to je ten projekt, ktorý v rámci spolupráce, áno, ale ďalší projekt, to je projekt, ktorý bežal v Tesku, ten sme vyhrali a tam sme získali na vybavenie a vlastne vytvorenie toho detského ihriska pre EŠKD sumu 1200 eur. Takže to je posledný projekt, ktorý Ďakujem. Pani riaditeľka, ďakujem všetkým, ktorí sa na tom podielali, že ste boli úspešní v toľkých projektoch. Aj máte vypracovaných toľko aj z úspešných projektov. Ďakujem pekne. Poprosím teraz pani riaditeľku materskej školy. Nech sa páči, pani riaditeľka. Takže kapacita nášho zariadenia je plne využitá. Hodnoty školy materskej, ktoré prezentujeme, už vyplývajú z toho nášho názvu, takže sme mravenisko. To je možnosti naplňať jednotučenie prostredníctvom hry, rešpektovanie sa navzájom, akceptácia, individuality a jedinečnosti, vzájomná komunikácia, empatia, tolerancia, náročnosť, neustále sa zdokonalovať, napredovať, istota, bezpečnosť, spolupráca, rodina, škola, iné inštitúcie, kvalita, poskytovanie kvalitnej edukácie, ochotu navzájom si pomáhať, byť si oporou. Takže to sú tie hodnoty, ktoré vštepujeme aj deťom. Rozvíjali si vlastne sa praktické návyky zručnosti vo všetkých vzdelávacích oblastiach, ktorých je 7. Dôraz sa kladol na osobnosť učiteľky a je miesto vo výkonu vzdelávacom procese. A tie obsahové, teda tie oblasti, ktorých je 7, vám môžem vymenovať, aby som sa teda toho vás nezdržiala. Takže je to jazyk a komunikácia,
Ďalej je to potom matematika, práca z informácia, človek a príroda, človek a spoločnosť, človek a svet práce, umenie a kultúra, zdravie a pohyb. Takže to sú oblasti, ktorými rozvíjame cieľene tú osobnosť dieťaťa všestranne harmonicky. Myslím si, že máme dobré výsledky, aj keď deti prídu do zápisu, tak sú spokojné pani učiteľky v prvom ročníku, keď ich teda sa pýtame na ich výsledky. No a viete, že sa zrealizovala tá oprava tej materskej, teda rekonštrukcia materskej školy na ulici Petra Jelenického. To bol vlastne taký zámer dlhodobejší, takže myslím, že aj to, kým sa pozvila tá úroveň toho predprimárneho vzdelávania v meste. No a už keď sa ukončia rekonštrukcia tej materskej školy na Sladkovičovej, takže určite zase umožníme tým deťom aj tým základným zástupcom, že tie deti naozaj sa budú mať žiarnovici už primerane a dobre, ako si to všetci želáme. Takže asi tak v krátkosti k tomu koncepčnému zámeru. Je to rozpracovaný materiál, je toho veľa strana. Keby som to čítala, bolo by to dlho, takže v krátkosti. Pekne ďakujem, pani riaditeľka. Ja ešte na dovetok k tomu vášmu vystúpeniu, pokiaľ dám priestor kolegom, sa veľmi pekne poďakovať všetkým vašim pedagogickým, nepedagogickým zamestnancom, pretože pri zrealizovaní rekonštrukcie tejto materskej škôlky vlastnou iniciatívou, vlastnými nápadmi, skutočne tí ľudia prejavili takú radosť, že môžu pracovať v novom prostredí a aj to prostredie pripravili pre tie deti veľmi, veľmi pekné všetkými nejakými vlastnými iniciatívami. Veľmi pekne ďakujem všetkým, vážne, a keď budem mať čas, tak prídem čo najskôr im poďakovať, pani riaditeľka. Ďakujem pekne. Videl som veľa vecí, ktoré tam dokázali títo ľudia. Ďakujem ešte raz. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Nemáme nikto nič do rozpravy k tomuto materiálu. Poprosím pána riaditeľa, nech sa páči pán riaditeľ základnej umeleckej školy. Ďakujem pekne. Tak náš konceptný zámer rozvoja základnej umeleckej školy je teda plánovaný na 2 roky, na obdobie 2 rokov, 18 až 2020, a je rozdelený v podstate do takých dvoch častí, a to predovšetkým na skvalitnenie výchovno-vzdelávacieho procesu a skvalitnenie materiálno-technického zabezpečenia školy a personálne zabezpečenie. Tak ja by som asi len v skratke v rýchlosti vymenoval tie úlohy, ktoré sme si dali na tieto 2 roky a ktoré chceme splniť. Čo sa týka skvalitnenia výchovno-vzdelávacieho procesu, tak je to využívať moderné informačné technológie v skupinovom vyučovaní hudobnej náuky, výtvarnej výchovy, hre na keyboard a bicích nástrojoch, podporovať medzitriednu spoluprácu v rámci komornej hry, zaviesť predmet počítačová grafika vo výtvarnom odbore, zaviesť organizovanie koncertov k výročiam významných hudobných osobností, organizovať výchovné koncerty pre žiakov základných a stredných škôl, organizovať celomestský outdoorový happening v školskej kapele výtvarníkov, každé leto a jeseň. A potom, čo sa týka odborného rastu pedagogických zamestnancov, tak je to zvyšovať počítačovú gramotnosť pedagogických zamestnancov školy, zúčastňovať sa na odborných seminároch, školeniach, workshopoch, odborných kurzoch ohľadom hry a metodiky na hudobných nástrojoch, podporovať učiteľov ich umeleckú, koncertnú a interpretačnú činnosť, usporiadávať vianočný, jarný koncert a koncert pedagogov školy, získať stálych kvalifikovaných pedagogických zamestnancov, hlavne teda v predmete hre na husle, a získať kvalifikovaného pedagogického zamestnanca v predmete tanec. Čo sa týka skvalitnenia materiálno-technického zabezpečenia školy a personálneho zabezpečenia, tam sme si vytýčili úlohy účelne využívať priestory školy na výchovno-vzdelávací proces, zachovať teda to status quo, aké máme, vybaviť učebňu na 3. poschodí pre vyučovanie hry, to je tá trieda, ktorú sme vlastne používali ako sklad doteraz na dýchové nástroje a spev, akusticky upraviť a zvukovo izolovať triedy na 2. poschodí, obnova informačno-komunikačných technológií v škole, vybaviť každú triedu počítačom, upraviť pracovnú dobu pre upratovačku na plný úväzok, dokúpiť počítače do výtvarného odboru, prijať administratívneho pracovníka aspoň na polovičný úväzok, dohodnúť spoluprácu so zriadovateľom na využití šatní v kultúrnom dome pre tanečný odbor. To je asi tak všetko, čo sme dali do koncepčného zámeru rozvoja základnej umeleckej školy na najbližšie 2 roky. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán riaditeľ. Kolegyne, kolegovia, otváram k rozpravu materiál, ktorý predložil pán riaditeľ základnej umeleckej školy.
Pokiaľ nežiada nikto o slovo, dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu a požiadal pani riaditeľku Centra voľného času. Pani riaditeľka, nech sa páči. Ďakujem. Ja by som tiež len vypichla také najdôležitejšie body, ktoré by sme chceli, aby sa nám podarili. Takže máme takú víziu vybudovať moderné a flexibilné centrum voľného času pre všetky cieľové skupiny z hľadiska vekovej a sociálno-ekonomickej štruktúry, ktoré reaguje na ich podnety v oblasti organizovania voľnočasových aktivít s zameraním na rozvoj tvorivosti, kreativity a tímovej spolupráce a byť verejnou inštitúciou, ktorá sa podieľa na vytváraní aktívneho a bezpečného komunitného života v meste pre deti a mládež. No a čo by sme naozaj akože chceli, už to som analyzovala, čiže rozšíriť tú ponuku zaujímavých útvarov. Potom by sme chceli rozšíriť ponuku o zaujímavý útvar pre klub, pre handicapovaných mladých ľudí v meste. Myslím si, že by sa nám to v základnej škole mohlo podariť, keďže mala by tam sídliť aj organizácia Stefany, takže s nimi nejakú spoluprácu, keďže budeme teda akože že v jednej budove. Potom by sme chceli veľmi ponúknuť také nepravidelné aktivity pre rodičov a s deťmi. Samozrejme, mládežnícku politiku rozvíjať v meste, zaoberať sa prieskumom zameraným na život detí a mládeže v našom meste. Zo strany pedagogických pracovníkov a externých využívať všetky avizované ponuky ďalšieho vzdelávania zo strany akreditovaných inštitúcií, zapájať sa do rôznych grandových škôl a proste rôzne, získavať rôzne finančné prostriedky pre prácu s deťmi a mládežou, no a vyhľadávať a získavať z radou rodičov a dobrovoľníkov kvalitných externých vedúcich zaujímavých útvarov, no a samozrejme vytvárať priestorové a motivačné zdroje v spolupráci s ďalšími školskými a kultúrnymi inštitúciami v meste. To sú také akože vypichnuté veci, na ktorých nám naozaj akože veľmi záleží. Pekne ďakujem, pani riaditeľka. Nech sa páči, otváram rozpravu aj k tomuto materiálu, ktorý prednesla pani riaditeľka. Nech sa páči, kolegyni, kolegovia. Pokiaľ sa nikto nehlási do diskusie, dovolte mi teda, aby som diskusiu ukončil s návrhom na uznesenie pre vás ako mestské zastupiteľstvo, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v bodoch 1, 2, 3, 4, 5. Poprosím vás, hlasujem o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a ďalší bod máme bod číslo 13, už strácam v tom prehľad. A je to zmena adresy v sieti škola školských zariadení Centrum voľného času. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani inžinierka Kazmírová, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja by som len takto si chcela povedať, že to, čo bolo povedané, že Centrum voľného času sa presťahoval a teda plánuje 1.9. presťah do priestorov základnej školy, tak zastupiteľstvo by malo schváliť podanie návrhu na ministerstvo školstva zmenu sídla adresy. A teraz prebiehali vlastne v základnej škole aj kontroly zo strany inštitúcií ako hygiena, inšpektorát práce a kde vlastne tieto priestory musia sa aj z tejto strany skontrolovať. Tak tu je ten návrh vlastne a dôvodové je povedané to, čo už bolo tu dneska aj príklad povedané, prečo budova Centra voľného času, prečo idú do základnej školy, aké sú priestory v základnej škole voľné, takže tu je ten návrh na to podanie návrhu. Ďakujem pekne. Poprosím vás, otváram k tomuto bodu rozpravu. Hlásenie do diskusie. Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a prednesol návrh na uznesenie mestskému zastupiteľstvu, ktorý odporúčila aj Mestská rada na svojom rokovaní mestskému zastupiteľstvu prijať v znení, kde mestské zastupiteľstvo schváluje podanie návrhu na ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky na zmenu sídla Centra voľného času, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ukončili sme bod číslo 14. 13. Teda 13, pardon. A ja som už videl 14 na ďalšej strane.
Takže prejdeme k bodu číslo 14 a je to predloženie a realizácia projektu Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Ten materiál máte stručne tu zhrnutý. Vrátim sa k tomu, čo by malo byť predmetom tohto Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Už na minulom rokovaní som jednoducho inicioval, aby sme išli do takéhoto projektu. Predmetom tohto projektu je, aby sme budovu, ktorá je vlastníctvom mesta a v majetku mestského podniku služieb, mohli dostávať a prestávať do takej podoby, aby skutočne to bolo zariadenie, ktoré spĺňa všetky kritériá, ktoré majú spĺňať tieto zariadenia, lebo je to majetok mesta. Ale čo je najdôležitejšie, že tento majetok by mal slúžiť na poskytovanie zdravotnej starostlivosti vo vyššej kvalite, ako je to dnes. Vieme dobre, že aj v minulosti sme mali požiadavky na to, aby bolo tam riešené bezbariérové prístupy, že boli požiadavky na to, aby boli štandardné sociálne zariadenia, na to, aby boli tam štandardné čakárne, pretože viete, že tá situácia je tam veľmi zlá a v mnohých prípadoch sa poskytovatelia ohradzujú voči nespokojnej nejakej verejnosti, že mesto by malo niečo dobudovať a nedobudovať. Takže mesto chce túto stavbu dokončiť, zrealizovať s predstavou takou, že v tomto projekte musíme predložiť aj teda povinný počet partnerov a aj lekárov, ktorí súhlasia s týmto projektom, kde by sme zhruba podľa tej štúdie, ako vám bolo aj vizuálne znázornené, zrekonštruovali toto zariadenie v takom rozpočtovom náklade, ako je uvedené, ale to sa týka len stavebnej časti, tým, že ostatné náklady by sa týkali vybavenosti a diagnostických zariadení a interiérových zariadení pre jednotlivé ambulancie. Kto poznáte čakárne u detských lekárov, viete, že sú tam ešte tie prebalovacie pulty od pôsobenia pána doktora Zordu. A teda ešte ja som sa povaloval na nich ako Batova a jednoducho nie je teraz momentálne chuť ani od prevádzkovateľov, ani od poskytovateľov investovať do takýchto priestorov. Zákonom stanovená nejaká finančná čiastka za jednotlivé úkony a tzv. Kapitácie majú slúžiť presne na tento účel, ale nejde sa k tomu vyjadrovať, len chcem povedať to, že predpokladaný náklad je tam na túto rekonštrukciu, dostavbu a prestavbu, tak ako vidíte, 620 tisíc. Benchmark mesta, kde môže do tohto projektu, je až 820 tisíc, takže 200 tisíc ostáva pre týchto poskytovateľov na ich požiadavky do interiérového vybavenia pre potreby poskytovania zdravotnej starostlivosti od diagnostických zariadení až podľa toho, čo jednoducho sme schopní za tieto peniaze jednoducho poskytnúť. Určite, že chceme zmeniť ten stav, ktorý tam je, že tam tí ľudia budú sedieť a čakať na tú zdravotnú starostlivosť úplne v nových priestoroch, zrekonštruovaných priestoroch, aj tej pôvodnej budove, dostávaných úplne nových priestoroch, kde spĺňa to všetky štandardy 21. storočia, aby ľudia nečakali, dá sa povedať, nekultúrne na schodišti, na poschodiach, v cudzích čakárniach, nie tam, kde majú byť ošetrení a dokonca v teplom počasí ešte aj vo vonkajších priestoroch. Takže preto som povedal, že spravím všetko pri akýkoľvek pochybnostiach o tomto projekte, ktorý má ešte dosť veľa otázok, aj z pohľadu riadceho orgánu, a dnes sme odkomunikovali takúto predstavu aj s tými, ktorí nám pomáhajú pri riadení tohto projektového zámeru, aby sme ho mohli takto podať piatok 29. na riadiaci orgán, pretože toto je posledný deň, kedy ho musíme odovzdať, tak aby mohol byť zaradený a posudzovaný s touto prvou skupinou projektov na
rekonštrukcie, dostavby a prestavby zdravotníckych zariadení. Z môjho pohľadu všetko, nech sa páči. Otváram tejto bode, k tomuto bodu rozpravu. Pán poslanec, nech sa páči. Chcem sa opýtať, či k dnešnému dňu so všetkými lekármi sú podpísané tie partnerské zmluvy alebo dohody? Nie, nie sú a my máme povinnosť, s lekármi, ktorí budú umiestnení v týchto ambulanciách, do týchto ambulancií do roka po ukončení tohto projektu zabezpečiť uvoľnenie tých priestorov a tieto priestory poskytnúť lekárom, ktorých my tam umiestníme a ktorí budú akceptovať tieto podmienky. Takže nemáme od všetkých, jednoducho niektorí sa k tomu postavili tak, ako sa postavili. Ja som posledné 2 týždne strávil obrovské množstvo času, aby som vysvetoval, že toto je jedinečná prioritosť, ako tú zdravotnú starostlivosť, na ktorú si možno prispievali všetci ekonomicky aktívni ľudia zákonom stanoveným spôsobom a dnes, keď mám byť poskytovaná, tak čakajú vonku, čakajú mimo čakárni, lebo sa tam nezmestia. Toto neviem ja ovplyvniť, možno, že to je aj na tých poskytovateľoch, ale viem ovplyvniť to, aby som presvedčal vás, že my, ktorí sme pochopili, že koniec koncov tá zdravotná starostlivosť by mala byť poskytovaná tým ľuďom v takej forme, ako si ju zaslúžia. Mali by sme spraviť všetko preto, aby túto príležitosť ľudia dostali, aby my sme využili túto príležitosť. Pretože vrátim sa k tomu, keď už sme prispievatelia na členských príspevkov do Európskej únie, tak mali by sme sa snažiť, aby sme vo všetkých možných projektoch dostali najviac naspäť tých peňazí, ktorí naši ľudia už tam zaplatili. A keď to bude do skvalitnenia zdravotnej starostlivosti, o to viacej by sme sa mali snažiť, aby sme tento projekt zvládli a podali tento zámer. Takže je to tak, ale máme tam pripravené riešenie, pretože ten zámer sa schvaľuje samostatne až do ostrého podania, keď nám bude schválený zámer, potom budeme musieť jasne zadefinovať po ukončení, ktorí lekári nastúpia po ktorých tých priestoroch, ktorí jednoducho neakceptujú tieto požiadavky. Vlastne tí, čo podpísali, sú všetci, ktorí sú viac menej oproti tým, čo nemali záujem. Tí sú vo výhode no. A musím vám povedať, že je 95%, ktorí súhlasili s týmto projektom. A tí, ktorí si predstavujú svoje pôsobenie do budúcna mimo tohto projektu, ja im v tom rájem nemôžem. Ale my môžeme pre tých ostatných obyvateľov zabezpečiť touto investíciou skutočne štandardné podmienky na to, aby tí ľudia sa aj dočkali v kultúrnom prostredí tej zdravotnej starostlivosti alebo tej ambulantnej nejakej starostlivosti, ktorá tam sa bude poskytovať tými, ktorí tam budú umiestnení. Takže my ešte máme do piatku čas do finálnej podoby spracovať partnerské zmluvy, zosumarizovať tie súhlasné stanoviska jednotlivých doktorov, ktorí tam súhlasia, ktorí pochopili a hneď sa vyjadrili k tomu, že toto je jedinečná prioritosť, aby verejná inštitúcia, nie žiadne siete rôznych poskytovateľov, neboli tí, ktorí budú diktovať pravidlá a podmienky, za akých by mali tí poskytovateľi, tí konkrétni lekári, poskytovať tú zdravotnú starostlivosť. A ja si myslím, že toto je prioritosť, ktorú by sme mali využiť. Z môjho pohľadu všetko, nech sa páči, pýtajte sa. Zhruba tam máte aj v tejto správe, v tom centre, vidíte, ako je to tam pripravené, dispozične. Posledné tieto 2 dní musíme využiť veľmi intenzívne na to, aby sme zosumarizovali všetky tie oprávnené požiadavky tých, ktorí tam budú naďalej poskytovať, kde oni vidia ten priestor. Dokonca my nebudeme môcť ani prenajať takéto hnutelné veci. My môžeme len zapožičať, kde nám nebudú platiť ani nájom, pretože toto sú investície zrealizované z verejných zdrojov, ktoré nesmú generovať zisk. To znamená, že tí lekári, ktorí to pochopili,
jednoznačne budú mať z toho výhodu. Jeden si to bude musieť zakúpiť z nejakých výkonov, druhý to bude mať bezplatne a peniaze z výkonu môže investovať úplne do iného nejakého diagnostického, kde on uzná za vhodné a nemusí dávať tam peniaze na to, čo my vieme poskytnúť týmto ľuďom k tejto zdravotnej starostlivosti. Platí to aj pri nástupníckej nejakej fyzickej právnickej osobe. Jednoducho môže sa to odozdať ďalšiemu, ktorý v danom obore tam bude poskytovať. Viete, že niektorí končia svoju prax, niektorí začínajú, niektorí sa potrebujú etablovať. Takže ja si myslím, že toto je dobrá príležitosť, ako ušetriť verejné zdroje z verejného poskytovania zdravotnej starostlivosti na to, čo tí lekári momentálne dneska im chýba, nemajú na to, alebo tí ich pacienti. Takže... A akú to má potom logiku, tí, čo podpísali, sa tešia a tí, čo nepodpísali, sú handicapovaní, alebo prečo nechcú podpísať, alebo... Tí, čo nepodpísali, povedali, že im je to úplne jedno, že oni sú nejak nezávislí na finančnom toku peňazí. Ale myslím si, že zdravotná starostlivosť nemôže byť o financovaní. Mala by to byť o zdravotnej starostlivosti vec primárne a až sekundárne o tom, za akých finančných podmienok. Ale to je môj osobný názor. Ja nie som lekár. V mnohých prípadoch ani nemám zázle, že tí lekári prešli obdobím posledných 20. rokov takými zmenami, že sa ocitli na konci toho finančného reťazca. Ako sa prerozdeľuje zákonné zdravotné poistenie? A na druhej strane, keby možno sa chceli zoznámiť a bližšie zoznámiť, cítili by potrebu, že áno, treba ísť do tohto, tak možno by sa lepšie pozreli na ten projekt a pochopili by, pretože stretol som sa s lekármi, ktorí prešli celý tento projekt, detailne ho ovládali a by nemali problém povedať, že toto je veľmi dobrá vec, pretože konečne sa nebudú ani z európskych fondov poskytovať peniaze len nejakým sieťam, nejakých záujemcov prevádzkovania zdravotného poistenia, zdravotnej starostlivosti, primárnej, sekundárnej a nebude ešte zdravotné distribúcie farmácie. Takže každý viete, o čom hovorím a mnohí ste konfrontovaní s tým stavom, ako momentálne je vykonávaná a zabezpečená zdravotná starostlivosť. Takže z mojej strany všetko. Nech sa páči. Ďakujem. Ja by som sa len chcel opýtať, či tento materiál v takejto podobe, aké sme dneska dostali, je možnosť verejne konfrontovať cez našu stránku zatiaľ zverejne. Všetko je verejné. Je to len rozpracovanosť, ktorá môže stále meniť. Jasne. Je to zámer. Kým sa predloží ten zámer. Treba povedať ešte jednu vec, že aj niektorí iní lekári prejavili záujem potom do budúcna pôsobiť v tomto zariadení a môže sa stať, že my by sme mohli poskytovať jednu ambulanciu aj lekárom špecialistom, ktorí môžu zdieľať spoločné priestory. To znamená, že 2 dní môže poskytovať takú službu jeden, 2 dní takú jeden. A o to viacej by sa využili tieto nové priestory. Sú zase lekári, kde sa nemôže vôbec používať spoločné zariadenia kvôli nejakým normám úradu, ktorý presne striehne normy. Napríklad všeobecný lekár nemôže mať ani priechodzú ambulanciu a nemôže mať ani spoločnú, teda nie ambulanciu, čakáreň a ani spoločnú s iným lekárom, maximálne znovu zase so všeobecným. Takže to sú špecifika. Napríklad to, čo poznáte v nemocniciach, kde sú spoločné čakárne, kde sú špecialisti, tak tí všetci špecialisti, ktorí môžu mať spoločné čakárne s tými ostatnými, tak môžu byť tieto čakárne. Na to sú špeciálne normy, ktoré kontroluje úrad na dohľad so zdravotnou starostlivosťou. Takže toto je taká dosť špecifická vec, ale to som chcel povedať, že zámer sa schvaľuje, a my aj v priebehu zámeru, aj tí naši partneri, ktorí tam sú, aj tí, ktorí vyjadrili súhlas, dokonca môžu meniť svoj vzťah k tomuto projektu a my sme povinní s riadiacim orgánom odkomunikovať každú zmenu, eventuálne výmenu poskytovateľa, pokiaľ tento projekt nebude už podaný v záverečnej fáze aj so stavebným povolením, aj so všetkými presne rozpočtovými položkami. To je zhruba asi čas, kde sa predpokladá do nejakých 3 mesiacov. A dokonca ešte aj potom, počas realizácie tohto projektu,
je možné po dohode s riadiacym orgánom robiť zmeny v tomto projekte, pretože môžu byť tam subjektívne príčiny lekára, ktorý odchádza, končí svoju prax, nastupuje a vždy nám potom bude musieť riadiaci orgán schváľovať po podaní žiadosti tieto zmeny v tom projekte už schválenom aj počas tej realizácie. Takže ten projekt je živý. Treba povedať, že sú tam ešte niektoré veci, ktoré sú trošku neznámou aj samotnému riadiacemu orgánu, pretože pri predkladaní a komunikácii s nimi, ako máme vypracovať jednotlivé časti, tak sme boli rôzne usmerňovaní aj v priebehu vyhlásenia tejto výzvy. A samotní oni potvrdili, že áno, že budú sa robiť korekcie ešte aj v nejakých kritériách, aj po podávaní týchto zámerov oproti tomu, ako bola nastavená výzva. Takže je to živá vec. Oni prišli do prvej takejto výzvy ohľade týchto centier. Je to projekt, ktorý je úplne nový, ale si myslím, že má zmysel a preto ja som aj vás prosil, aby ste to schválili, aby sme do toho išli. Pretože my nemôžeme ovplyvniť možno to, že občan Ostrého Grúňa jednoducho by nás nemusel zaujímať, ale oni nemôžu byť žiadatelia takéhoto projektu, len my, kde sme schválení ministerstvom zdravotníctva ako spádová samospráva, kde môžeme sa uchádzať o tieto peniaze. Nech sa páči. Nech sa páči. Mám takú technickú. Pán primátor, hovoril si, že rozpočet je na 620 tisíc a výzva môže byť maximálne do 800? 20. 820. To z DPH. Z DPH. Nemalo by to byť bez DPH, štát si predsa nebude dávať výzvu a DPH si vyúčtuje naspäť. Sa mi to zdá trošku divné. Si myslím, že tých 517 by mal byť náš náklad teraz, nie? Môžu mať faktickú, to je zákon o DPH, ten je už nepriamy daný. Ale je to príspevok. Nie. Ja som bol primateľom príspevku bez DPH. DPH bolo úplne odšadne na svet. Dobre, ale to je... Ja tiež si myslím, že mal by byť teda niekto, kto je konečný primátor. V tej výzve to nevidím napísané akým spôsobom tam. Ale my sme sa na to pýtali, je to z DPH, takže aby sa to nekomplikovalo, tak to vyhlásili. Nech sa páči. Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako to máte pripravené v materiáloch, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje predloženie a realizáciu projektu Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti v meste Žarnovica. Forma a druh poskytovaných služieb v rámci Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti zapis písmene C a písmene tak ako máte uvedené materiály. Ospravedlňujem sa také brepty, ale už je toho dneska dosť, tak poprosím vás, hlasujte o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Ale môže, lebo aj tak je toto zámer, to chcem povedať, že môžeme to zverejniť, lebo je to len zámer a môže nám korigovať aj riadiaci orgán. A nemusí nám vôbec chváliť, to by som ale nechcel. Dobre, kolegyni, kolegovia, sme v bode číslo 15 a je to tiež taký aspoň materiál obsiahlejší bod a je to obstarávanie a spracovanie územného plánu mesta Žarnovica zmenia doplnky číslo 7 a tento materiál vám predkladá pani inžinierka Gregorová, vedúca oddelenia výstavby investícií a životného prostredia. Pani vedúca, máte slovo. Takže k bodu číslo 15, je to schválenie zadania územného plánu mesta Žarnovica. Hlavným dôvodom vypracovania zadania bol ten, že každá obec alebo mesto na 2000 obyvateľov je povinná mať územný plán. Ďalším dôvodom vypracovania zadania je, že súčasný územný plán už nespĺňa súčasné požiadavky, ktoré sa kladú na územnú plánovaciu dokumentáciu. Platný územný plán bol vypracovaný ešte v roku 1982, má väčší počet zmien a doplnkov, tým pádom sa vlastne znižuje prehľadnosť súčasného územného plánu.
a grafická časť územného plánu je riešená len tej analógovej forme. Pred zadaním územného plánu boli vypracované prieskumy a rozbory vrátane krajinného ekologického plánu. Toto zadanie územného plánu rieši základné ciele rozvoja územia a takisto aj základné úlohy, ktoré vlastne určujú, ako sa má riešiť nový územný plán. A tieto základné úlohy sú dané v tých podkladoch prieskumov a rozborov. Zadanie územného plánu, tak tento návrh bol vo verejnom prerokovaní. Mohli sa k nemu vyjadriť široká verejnosť, dotknuté orgány štátnej správy, aj ostatní dotknutí účastníci. Potom do zadania územného plánu boli zahrnuté opodstatnené pripomienky a nakoniec tento návrh išiel na schválenie Okresnému úradu Banská Bystrica, ktorý vydal súhlasné stanovisko dňa 4. maja 2018 a s tým, že nemá námietky k zadaniu územného plánu mesta Žarnovica a súhlasí s jeho schválením mestským zastupiteľstvom mesta Žarnovica. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto materiálu rozpravu. Nech sa páči. Kto sa hlási do diskusie? Pokiaľ nie je záujem vystúpiť v diskusii, chcem poďakovať pani vedúcej za predloženie tohto materiálu. Viete, že toto je len následok toho, čo sme mnohokrát preberali pri rôznych rozvojových zámeroch a je potrebné už teda zrejme zadefinovať nový územný plán s novými nejakými prioritami, ktoré by mal tento územný plán akceptovať. A tu je to celé zadanie. Máte k tomu, tomu zadaniu nejaký návrh doplňujúci, že by ste dnes mohli usformovať nejakú požiadavku, že by náhodou sa to nesodožňoval s vašimi nejakými predstavami o tomto materiáli, čo sa týka zadania, pretože to zadanie je zadefinované a samozrejme, že je to živý proces. Takže bude ešte na to priestor. Takže pokiaľ nemáte záujem, tak dovolte mi, aby som teda ukončil diskusiu a rozprávu k tomuto bodu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za návrh zadania územného plánu, za B stanovisko okresného úradu Banská Bystrica, za C postup obstarávania prerokovania návrhu zadanie územného plánu mesta Žarnovica. Poprosím vás, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ďalšie uznesenie k tomuto materiálu, kde mestské zastupiteľstvo schváluje návrh na rozhodnutie o námietkách a pripomienkach, ktoré boli v pripomienkovom konaní a vyhodnotenie tých stanovísk, tak ako je uvedené v texte druhého uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o druhom uznesení. Ďakujem. A posledné uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje samotné zadanie územného plánu mesta Žarnovica, ktoré je prílohou tohto uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Dostali sme sa do bodu číslo 16 a to je obstarávanie a spracovanie územného plánu mesta Žarnovica, zmeny a doplnky číslo 7. Tento materiál máte k dispozícii. Nech sa páči, materiál taktiež predkladá pani inžinierka Gregorová, vedúca oddelenia investícií výstavby a životného prostredia. Nech sa páči. Spoločnosť
f.l.r.invest.sro Bratislava požiadala mesto Žarnovica o schválenie obstarania doplnku číslo 7, ktorý má riešiť, alebo ktorého predmetom majú byť pozemky bývalého areálu Pozana na ulici Sandrickej a pozemky existujúceho areálu energetického zdroja na ulici Prania Krála. Hlavným dôvodom obstarania zmien a doplnkov číslo 7 je ten, že tento nový zámer tejto spoločnosti nie sú, alebo tie požiadavky nie sú zaznamenané existujúcej platnej územnoplánovacej dokumentácii. A návrh rieši súčasnú zónu bývalého areálu Pozana, ktorá je vo vlastníctve žiadateľa. Areál už vlastne dlhodobo neslúži svojmu pôvodnému účelu. Celý areál vzhľadom na svoju blízkosť a dostupnosť významný rozvojový potenciál by mohol byť využitý na ďalší rozvoj mesta Žarnovica. V danom území sa plánuje výstavba novej mestskej štvrte s komplexnou bytovou výstavbou, s príslušnou občianskou vybavenosťou, vybudovanie retail zóny s obchodnými prevádzkami. Časť areálu by mala slúžiť ako kotolňa, ktorá by mala v blízkej budúcnosti prevziať aj funkciu súčasnej existujúcej kotolne, ktorá sa nachádza na ulici Prania Krála. Pri výstavbe novej bytovej zóny sa počíta s výstavbou 350 bytových jednotiek všetkých kategórií. V časti areálu by mala vzniknúť aj obchodná zóna s celkovou predajnou plochou cca 5000 m štvorcových. Nové energetické centrum pre revitalizovanú zónu bude vytvorené na okraji areálu Pozana, v mieste, kde bola umiestnená v minulosti kotolňa. Súčasťou revitalizácie areálu teda bude aj výstavba komplexnej infraštruktúry, dopravných stavieb, vody, kanalizácie, elektriny, tepla, telekomunikácie a plynu. Všetko, pani vedúca, ďakujem pekne. Otváram k tomuto materiálu rozpravu. Kolegyne, kolegovia, až dovolíte, ja by som trošku vám objasnil celú genézu tohto nejakého zámeru. My by sme mali schváliť na základe toho, teda mali by ste vyschváliť, až sa s tým stotožníte, zmenu územného plánu. S tým, že samozrejme bude to na náklady žiadateľa, mesto to nebude stáť nič a vy ešte nakoniec budete, alebo mestské zastupiteľstvo v pole, ktorý bude musieť schváliť takúto zmenu územného plánu v konečnej podobe a aj definitívnu podobu. Len chcem povedať to, že firma, ktorá mala záujem vysporiadať a mala akési také problematické vzťahy v tomto území s pôvodnými majiteľmi a určite mi dá zapravdu aj pani vedúca klientského centra, ktorá má správu daní na starosti, že bývalý majiteľ aj z toho daňového pohľadu bola veľmi ťažká komunikácia s ním ako zo strany nás ako správcu tejto dane, ale aj s tým, že skutočne tento objekt a celé tie plochy boli, tak ako je nazvané v tomto materiálku, devastovaná zóna. A pokiaľ títo sa rozhodovali, ako riešiť ten svoj problém, ktorý tam mali s pôvodným vlastníkom, tak sa rozhodli, že by sa zbavili možno týchto problémov v tej časti, kde boli v prenajme, s tým, že budú rokovať radšej s odkúpením s týmto vlastníkom. Nejakým zázračným spôsobom sa dostali do pozície, že boli vo vyjednávaní, ale predtým absolvovali jedno stretnutie, čo považujem za veľmi, veľmi zaujímavé pri postupe ľudí, ktorí majú nejaké developerské projekty, pretože mnohí sa nepýtajú a potom zrealizujú niečo, s čím možno ani my nechceme súhlasiť. A oni sa prišli pýtať primárne, že si potrebovali vyriešiť ten komplikovaný vzťah z nejakých území tam, kde mali prípravu paliva, ale aby sa do budúcna zbavili tohto problému, prišli sa opýtať, že keď by chceli využiť to územie zmysluplne, aké ma predstaví mesto, alebo aspoň teda ja, a aký máme územný plán pre toto územie. V
Povedal som, že územný plán je tam platný, ten je k dispozícii, že je to zadefinované ako, ako priemyselná zóna na ľahký druh priemyslu, spracovania v oblasti potravinárstva a poľnohospodárskych produktov. To znamená, že žiaden ťažký priemysel. Tak ja som povedal, že už máme tu dosť veľa území, ktoré zaťažujú územie pre akýkoľvek priemysel a sú to masívne investície do priemyselných projektov, ale že chýba nám primeranie investovanie aj do infraštruktúry. Oni sa zamysleli nad tým a pýtali sme sa, koľko je tu pracovných miest, zistivali si, koľko sa dochádza za zamestnaním, pretože keď vám poviem príklad, v Žarnovickom Tubexe pracuje cca len niečo cez 80 Žarnovičanov, to znamená, že dochádzajú sa za prácu a už nie je to takou výhodou mať tu takého investora, ktorý zamestnáva cudzích a my musíme znášať záťaž v území. Preto hovorím, že treba regulovať aj nie len do toho podnikania a do takýchto návratných investícií, ale tie investície aj do takéto infraštruktúry, čo sa týka kvality bývania. A ja som hovoril, že nám nestačí ten model zo štátneho fondu rozvoja bývania, aby sme budovali byty, lebo je to veľmi zložitý a kostrbatý systém, aby sme zabezpečili pre všetkých potenciálnych zamestnancov tu v týchto fabrikách bývanie, aj teda formou nájomného bývania. A jednoducho tie investície do toho priemyslu sú oveľa masívnejšie, rýchlejšie, aj za cenu, že tá pracovná sila nepochádza z tohto územia a zaťažuje ešte aj dochádzaním sem toho územia, infraštruktúrou, spojmi, parkoviska, vy poznáte to dobre. Takže oni sa zamysleli nad týmito informáciami, ktoré dostali odo mňa a prišli s týmto návrhom, že by využili toto územie na takúto infraštruktúru, bytovú výstavbu. Či to možné? Ja som im povedal, samozrejme je to možné po schválení mestského zastupiteľstva takéhoto doplnku na tento účel využitia tohto územia. Takže ešte sa museli vysporiadať s nejakými environmentálnymi záťažami, ktoré to boli spomínané, s tým, že jednoducho je tam hlučnosť diaľnice, železnice, neviem čo. Tak projektanti, ktorí pripravovali tento zámer, vypracovali základnú štúdiu, že hlučnosť by eliminovali sieťou obchodných reťazcov z tej strany, tak ako to bolo prezentované na tejto časti, pretože oni už medzi tým začali rokovať aj s potenciálnymi záujemcami. Toto je ten priestor, o ktorom hovorím, že je zaťažený hlukom z diaľnice a je v ochrannom pásme. To znamená, že toto by mala byť sieť obchodných zariadení, servisu, pokiaľ sa nedohodnú, dokonca budú aj možno riešiť nejaké ostatné vybavenie takéhoto územia, garáže a podobne podľa toho, čo bude záujem vo finálnej podobe. A tento bývalý objekt už jednoducho mali stanovisko statikov, že je možné zrekonštruovať na nejaké atypické využitie, čo asi by bolo možno prvé na Slovensku na nájomné byty, pretože statika tam vychádza a dneska stavebné materiály sú k dispozícii, ktoré vedia zabezpečiť nejaký stupeň energetické náročnosti takýchto budov, lebo viete, že to je železobetónový skelet, taký by som povedal poctivý podľa toho, čo im tam vychádzajú tie nápočty. Takže toto je ich zámer a zámysel, pretože zhruba keď prerátali, že koľko pracovných miest je tu existujúcich a koľko dochádza sem za prácou, tak predsa nepôjdu do nejakej investície, ktorá je už úplne zbytočná, pretože do investícií do priemyslu je veľmi veľa, ale do takýchto projektov skoro žiadne. Takže oni sa rozhodli, že by skúsili túto časť územia využiť tak, že vlastne tá doprava pôvodná by bola touto pôvodnou cestou motorizovaný. Toto by boli tie obytné domy, tu by bol priestor verejný pre peší, tadiaľ to by bolo zásobovanie jednotlivých tých galériových predajcov alebo reťazcov, to už je jedno. Toto by malo slúžiť ako forma nájomných bytov, ktoré by mali splňať nejaký štandard zo štátneho fondu rozvoja bývania a rozmerové energetické náročnosti. S tým, že tie ostatné byty by mohli byť aj na komerčný účel, pokiaľ by prejavili ľudia, ktorí sú spôsobili získať hypotekárny úver, že jednoducho by si odkúpili takéto byty, ktoré už nebudú štandardné, už nebudú spĺňať nejaké normy štátneho fondu rozvoja bývania. Toto je pôvodný zámysel a zámer, proste využiť takéto územie. Myslím si, že po dlhej dobe, keď sme vždy hovorili o tom, že aj tí potenciálni investori, ktorí sem prichádzajú, stále chcú sa pohybovať niekde len vo veľkých priestoroch a nových priestoroch,
konečne možno niekto, kto príde s novým charakterom investície a prinesie vyššiu pridanú hodnotu do toho priestoru, že, lebo momentálne to vyzerá nielen vizuálne, aj urbanisticky veľmi zle, kto poznáte zbližšia ten areál, takže je to také niečo, čo si myslím, že by tam do budúcna nemalo byť a vôbec by som pokiaľ by im nevyšiel nejaký zámer, ten, ktorý teraz tu je oficiálne zdeklarovaný, nehambil by som sa, ale bol by som rád, že by buď to zrekonštruovali aj tie stavby, ktoré tam sú, alebo by jednoducho tie stavby aspoň stadiaľ zmizli, lebo sú vizuálne nie veľmi, veľmi lákavé. Takže z môjho pohľadu asi tak, toto je finálna podoba, ktorú oni odkomunikovali aj s oddelením výstavby. Pani vedúca mi to potvrdí a toto je ich zámer. Stretol som sa prvýkrát, že ľudia, ktorí podnikajú úplne v inej sfére, sa rozhodli, že investujú do investície, ktorá je veľmi dlhodobo návratná, ale zrejme už je čas a na Slovensku možno si to uvedomujú už aj tí ľudia, ktorí majú peniaze, že čas rýchlych obchodov a s návratnosťou do 5 rokov je za nami a treba možno aj do investícií presmerovať peniaze, ktoré sú dlhodobo návratné, ale sú to investície zmysluplné a jednoducho nebudú znehodnotené ich peniaze, pretože v tomto území, ktoré momentálne mesto Žarnovica je ten rozvoj investícií naďalej pomerne veľký, pretože tie informácie, neviem, či máte aj tí potenciálni zamestnávateľa, ktorí tu sú, jednoducho naďalej plánujú ďalšie investície na území mesta, alebo respektíve tam, kde pôsobí. Z mojej strany všetko, nech sa páči, buď na pani vedúcu, máte nejaké dotazy, pripomienky, nech sa páči, pán poslanec. Po bývalej preglejke ďalšia pekná štúdia na 20 rokov realizácie alebo skôr? Či sa dožijeme toho do dôchodku? Pán kolega... Ako je to pekné? Musím vám povedať, že... Že aký plán oni majú, tak za koľko by to chceli, ak to chcú realizovať? Musím vám povedať, že toto sú ľudia, po ktorých nie sú tu nejaké predstavy ani reči, pretože títo ľudia tu prišli raz a druhýkrát sa vrátili s takýmto materiálom, akurát to komunikovali cez projekčnú kanceláriu, či je to v poriadku. Takže tí ľudia sú úplne iní ľudia. Nechcem to prirovnať niekomu inému, ale viete asi, o kom hovoríme spolu, pretože sme videli tú IBVčku pomaly až na veľké pole a zatiaľ nemám ani reakciu na to rozhodnutie, v akej podobe to schválilo mestské zastupiteľstvo, respektíve vy. Ale je to na tú druhú stranu, na reakciu. Ale chcem povedať, že toto sú ľudia, kde si môžete pozrieť v Třebíči, kde fabriku, ktorá bola vykradnutá, zrekonštruovali tak, že nie, že už zválali a nič tam dlhé roky nebolo, ale jednotlivé objekty zrekonštruovali, prestavovali. Bývalá tepláreň sa nezválala, je z toho voľný priestor, kde je Hyde Park pre ľudí, až si viete predstaviť, až ste boli niekedy na preglejky v bývalej teplárni, takže ten skelet vôbec nerozkradli a nerozpálili, neodozdali. Oni jednoducho vybudovali na tom skelete priestor pre všetkých ľudí, ktorí sú v takomto malom sídelnom útvare, ktorí spravili z bývalej tzv. Cvernovky, Třebíči. A ten projekt si môžete pozrieť na stránke tejto firmy TTS Třebíč. A ten projekt sa volá Borovina znovu živa. Oni to nazvali veľmi prozaicky, pretože niekto to vykradol a oni si vážili, že niekto nejaké zariadenie tam vybudoval, nezrovnali to so zemou. Vstupný portál, až poznáte Slovenku v Banskej Bystrici a pamätáte si ten vstupný portál tejto krásnej fabriky, ktorá bola výrazom nejakej architektúry, neviem akých rokov, priemyselnej, zdevastovali a pritom to bola tak kvalitná stavba, že ju nemohli ani zbúrať za 2 roky. Oni napríklad takýto portál v TTS Třebíč zrekonštruovali ako vstupnú bránu, kde vybudovali zdravotné stredisko, lekárenské služby, všetky ostatné služby, včetne materských škôlok, ktoré prerobili na takomto malom areálu. Preto chcem povedať, že ja som sa niekoľkokrát snažil presvedčiť
o tom, či títo ľudia sú niečoho schopní. Sú to spoluvlastníci firmy, ktorá už tu pôsobí, Národnej energetickej, pretože dostali sa k tomu veľmi náhodou, pretože tento pán napríklad obnovil vodný kanál pána Baťu, ktorý dneska slúži na potreby agroturistiky, znovu sa s ním ľudia plavia, požičiavajú si člnky, požičiavajú si v zástavných miestach bicykle, pretože ten človek má zvláštny vzťah voči veciam, ako im dať nový rozmer, nové využitie a nový život a nie za každú cenu, aby sa to zválalo, pretože viete veľmi dobre, aj v prvéke, myslím si, že bývalá píla bola veľmi, veľmi vzácna stavba oblúková, ktorá charakterizovala určitú etapu projektovania a urbanizmu priemyselných stavieb a nenašla vôbec pochopenie u nových majiteľov a padla, láhla popolom. A možno, že bolo by tam možno dobre hotové klzisko, ako tento pán a vlastne tí jeho ľudia prerobili mnohé priemyselné objekty, ktoré u nás areály Preglejky zmizli a neviem, či nejaké iné to aj do budúcna nahradia. Tu jednoducho zrekonštruoval, dali nový priestor, nový život. A preto hovorím, že som bol veľmi opatrný, ale pokiaľ viem, že vstúpil takýto investor, ktorý zarobil nejaké peniaze v energetike, a rozhodol sa, že ide robiť takéto projekty a nie len v Čechách. Takže mňa osobne tí páni pozývali do Čiech, aby mi osobne predstavili to, čo je na internetovej stránke, že je to skutočnosťou. Takže doteraz som nemal čas, priznám sa, ale veľmi rád sa tam pôjdem pozrieť. Cez to všetko, pokiaľ vypracujú tento dodatok číslo 7, ktorý dneska by sme mali schváliť, bude na vás. Či tak predložený, ako bude vypracovaný, ho naďalej budete akceptovať a to, čo tam oni chcú, majú nejaké predstavy zrealizovať, to môžu znovu len tým, že sa k tomu bude mesto vyjadrovať. Takže z mojej strany všetko. Nech sa páči. Ešte sa opýtam na dopravné zadrženie, napríklad, ja neviem, kamionovú dopravu, že tam budú dopravovať nejaký materiál. Či toto bolo podchytené aj s tými ľuďmi, ktorí v tej zóne niekde už dneska žijú? Aby to nebolo zaťažujúce, alebo ja neviem, no. Neviem si to predstaviť, lebo... Vrátim sa k tomu, že nákladná doprava by sa týkala len tej stavby, kde by mali byť umiestnené nejaké tieto služby, ale kde ide vybudovať takýto nejaký segment, len teda v okrajovej časti mesta, pretože viete, ako to dopadlo pri všetkých mojich upozorniach aj projektanta na Tesco, ale vtedy jednoducho, ja som sa díval trošku ďalej ako v horizonte 15 rokov a mnohí ľudia jednoducho nezdielali celkom môj názor, ale neviem sa vracať k tomu. To znamená, že tieto reťazce a služby vždy bývajú v okrajových častiach a až to tam vidí na tej štúdii, tak tá doprava, ktorá v minulosti bola prispôsobená pre ťažkú nákladnú dopravu, kde boli tam vozené návesy s neviem čím všetkým a bola tam iná frekvencia tej dopravy ako pri zásobovaní obchodov, tak táto situácia sa tam nezhorší s tým, že bude odčlenené to zásobovanie od osobnej dopravy. Ak ste si všimli, tak len zadnou časťou bude povolené zásobovanie a tie parametre tam splňajú tie kritériá. Vrátim sa k tomu, že medzi tým oni už rokovali aj, alebo teda rokujú s ministerstvom vnútra o využití toho ďalšieho priestoru, ktorý ten, neviem, či tam to poznáte, kto to poznáte, tento objekt je vo vlastníctve ministerstva vnútra. Jak sa ide na jedno? Áno. Ktorý momentálne nie je využitý, len zhruba asi, no už oni skladujú len tzv. Vyradené po expirácii zásoby, ktoré sa poskytujú ako humanitárna pomoc. Technika tam už nie je žiadna. Kadiaľ by doprava mohla ešte tam? No oni by chceli znovu využiť to územie a zokruhovať celé to územie tak, aby aj do budúcna tá doprava, ktorá tak či tak bude mať nejaký stupeň motorizácie, tak by mohla byť takto rozložená a využitie, nový rozmer využitia toho celého územia. Takže
V dobe, keď som naposledy s nimi komunikoval, tak mali dohodnuté stretnutie veľmi krátkodobým pánom ministrom Druckerom k tomuto projektu, takže nestihli, lebo medzi tým ho stihli odvolať, alebo sa odvolal sám, ja už neviem, ako to bolo. Takže áno, a medzi tým, čo som mal poslednú informáciu, pretože oni sa informovali, kedy by to mohlo byť prednesené do zastupiteľstva, tak som mal poslednú informáciu, že čakajú na nového ministra, že či sa vôbec nejaký nájde, to bere odvahu, aby tam do toho kresla išiel, takže neviem ďalej, ako pokračujú medzi tým, toto my máme na stole, takže myslím si, že oni tento projekt myslia veľmi vážne a to, čo som videl, že sú schopní zrealizovať, to sú skutky a nie veci a poviem aj to, že tí ľudia, ktorí sú v Národnej energetickej, ako sa tento pán tam dostal, neviem, či to viete, ale možno, že sú to už také veci, ktoré boli možno aj osobnými udalosťami jedného zo spolumajiteľov firmy Národná energetická, ktorý veľmi tragicky zahynul, zomrel, bol dlho v kóme, mladý človek. A pozostali jednoducho okamžite žiadali vyplatiť a nemali záujem vôbec o nejaké aktíva, pasíva v tomto už pomerne veľkom energetickom subjekte. A na to si mohol trúfnúť len veľký investor, ktorý vedel hneď tie požiadavky pozostalých vyplatiť a vstúpiť do toho, aby tieto požiadavky boli vyplatené. Oni oslovili tiež niekoho, s ktorým mali dlhoročnú spoluprácu a tento pán, ktorý naďalej funguje v tejto firme, oslovil teda dlhodobého obchodného partnera, o ktorom vedel, že je to človek, ktorý skutočne robí veľmi dobré a zmysluplné veci s peniazmi, ktoré zarobil a oslovil ho tento zostávajúci vlastník, že to bude človek, ktorý to neskúpil len kvôli tomu, aby buď to zruinoval a predal, alebo dostal do konkurzu a zázračným spôsobom vypucoval tú firmu a na niekom nechal aktíva a na niekom pasíva, tak ho oslovil a ten do toho vstúpil. A to bol ten pán, ktorý sa nám prvýkrát predstavil, že je nový spolumajiteľ firmy Národná energetická, ktorá je ináč mimochodom veľmi úspešná v mestách Trebišov, Prešov, kde vyhráva súťaže a poráža všetkých obrovských podnikateľov v energetike zo zahraničia. Nechcem menovať tie firmy, ktoré sa aj u nás uchádzali, ktoré zneužívali monopol na privatizačné projekty a podobne. Takže nechcem byť veľmi konkrétny, osobný, ale ktorí ste to zažili, to obdobie, viete, o čom hovorím. Takže z mojej strany všetko. Dúfam, že som odpovedal. Nech sa páči. Že z našej peknej okresnej vidiny by sa stalo pekné okresné mesto. Keby sa toto zrealizovalo. Dúfam, že áno. Okay. No, bolo by to pekné. Dobre. Dúfam, že sa aj stane, pretože mám pre vás informáciu, že skutočne pani vedúca inžinierka Gregorová mi dá zapravdu, už jednoducho sa vypracovávajú podmienky pre uchádzačov na rekonštrukciu toho veľkého projektu za 13 miliónov odkanalizované mesto Žarnovica s perspektívou aj nových riešení, čo veľmi nahráva aj tomuto projektu, aj zmene územného plánu nášmu v tom zadaní, že potrebujeme rozšíriť zastávané územie mesta tak, aby splňalo. A pokiaľ nemáte vybudovanú infraštruktúru, čo je základ, kanalizácia, voda, jednoducho sa neposunete ďalej. Takže to je ďalšia dobrá správa. Pán kolega, pre tú okresnú dedinu. Ďakujem pekne. Je nám súdosť, aby sme to odsúhlasili už teraz? Pomeň. Na to. Aby niekto neodišiel ešte medzi tým. Čo chcete? Kolegyni, kolegovia, nech sa páči, stále sme pri tom. Keď viem, tak odpoviem eventuálne pani inžinierka, pani vedúca, až máte nejaké dotazy, pýtajte sa. Toto je len zámer, ale týka sa len tohto územia. Prosím, boli dotazy, že čo je toto? Toto sa netýka, to sa týka tohto územia. Tam sú oni vlastníci nehnuteľnosti, preto sú oprávnení žiadať zmenu tohto územia a zmysluplne využiť to, čo nadobudli.
a to ostatné, to je nejaká predstava, že ako by sa potom ten priestor dal využiť, môže sa, nemusí sa, to záleží stále na rozhodnutí vás ako zastupiteľstva. Oni tam do toho nemajú čo hovoriť, môžu hovoriť len do tohto, kde sú oprávnení vlastníci nehnuteľnosti, aby sa zmenil účel využitia. A buď my s tým budeme súhlasiť, alebo nie. Dobre, nech sa páči. Môžeme ukončiť rozpravu? Ďakujem pekne kolegyne, kolegovia. Takže dovolte mi, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť firmy Invest SRO, krátka Bratislava, o schválení obstarania doplnku číslo 7. Pani vedúca, tam poprosím doplniť S, ale vieme, že je tam schválenie. Už ho máme, ďakujem pekne, nemal som ho tu, lebo by sme to len chválili. Ktorého predmetom sú pozemky bývalého areálu Pozemná na ulici Sandrickej a pozemky existujúce areál energetického zdroja na ulici Fráňa Kráľa. Poprosím vás, hlasujeme, kde berieme na vedomie žiadosť. Môžeme aj za kolegov to vidieť. Ďakujem pekne. Hlasujeme druhé o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje začatie obstarávania a spracovania územného plánu mesta Žarnovica zmenené doplnky pre žiadateľa FLR Invest SRO krátka Bratislava. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ešte jedno k tomu? Preboha. Áno, pardon, ospravedlňujem sa. Mestské zastupiteľstvo ešte musí schváliť vypracovanie zadania. Poprosím vás, ešte schvaľujeme to posledné uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vypracovanie zadania urbanistickej štúdie pre doplnok číslo 7, ktoré bude slúžiť ako podklad pre vypracovanie urbanistickej štúdie, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prosím vás, sme v bode číslo 17 a bod číslo 17 je určenie rozsahu výkonu funkcie primátora. Voľakedy to bolo trochu inak nazvané, ale znovu sme novelizovali naše zákony veľmi pragmaticky, že to isté len premenujeme na čo to? Na rozsah a nie schválenie, či ako to bolo predtým, či oboznámenie, ja už neviem. Dobre. Tedy sa súhlasilo, teraz sa určuje. Na celé určené obdobie. Poprosím vás, neviem teda, toto predkladá pani prednostka. Tak je to uvedené materiálom, to je. Je to nutnosť kvôli teda uskutočneniu volieb, ktoré sa držia pravdepodobne budú 3. alebo 11. 11. Vyhlásené oficiálne ešte neboli, ale toto potrebujeme schváliť kvôli splneniu zákonnej lehoty, ktorá je 90 dní pred konaním volieb. Takže, aby sme to stihli, tak je to predložené teraz. Ešte nás čaká ďalšia vec, a to schváliť volebné obvody. Niektoré mestá a obce už to robili aj teraz. Hej, napriek tomu, že... No, záleží od vás, či sa budú meniť. Nejaké návrhy na zmenu už boli, preto sme to teraz ani nepredložili. A schváľovať sa to potom bude v tej lehote, ktorá bude uvedená v tom vyhlásení volieb, tam táto lehota stanovená bude. No. Takže ak je záujem ešte o nejaké zmeny, o nejaké návrhy, nech sa páči, na mestskom úrade môžeme to predebatovať, aby sme to na budúcom zastupiteľstve, alebo ak nie skôr, neviem, aká tá lehota bude, mohli volebné obvody schváliť. Dobre. Počty poslancov sa tiež budú meniť, schváľovať, ale zatiaľ nie je návrh na zmenu, keďže tie volebné obvody ostávajú viac. Lebo pritom alternatívny návrh, ten rozdiel medzi tým najmenším obvodom a počtom mandátov sa ešte zvýšil o 20. Dokonca. No, 59. Alebo 59. Takže ešte by bola väčšia disproporcia, ako teraz máme. A odbory všeobecné vnútorné správy hovoria o tom, že by malo to byť 1000 a už to tam prekračujeme. A oni povedali, že áno, že budú akceptovať, ale len zmeny, ktoré by znižovali tento rozdiel, nie zvyšovali. Takže aby sme do toho radšej nevstupovali, lebo niekto by to mohol napadnúť aj možno na ústavnom súde, pretože sila mandátu niekde v nejakom úvode je nepomerne vyššia a títo ľudia sú diskriminovaní, ktorí sa musia 300
zhodnúť na jednom poslancovi, kde stačí niekde sa zhodnúť 50. A toto je to, čo by malo rešpektovať nejaké ústavné princípy zastupiteľskej demokracie. A nemalo by sa to ešte zvyšovať, lebo už teraz to máme diametrálne. A ešte by sme to, ešte väčší by bol rozdiel medzi tým najvyšším obvodom a tým najväčším. Nemali by sme k tomu asi spraviť stretnutie a sadnúť si a rozprávať sa. No, sú jedna... Skôr ako potom prídeme na zastupiteľstvo. Je to možné, iniciatíva už jedna od poslancov bola, ale... Aby išlo to horšie. Nie je to jednoduché. Je to veľmi zložité. To bolo jednoduché, už to urobíme dávno. My sme to už, my sme už mali tento návrh v minulosti, snažili sme sa to riešiť ešte v prvom volebnom období, takisto sme s tým nepohli a odporúčujem na odbore všeobecnej vnútornej správy na okresnom úrade, proste, že ešte horšie riešenie by sme vymysleli, čo sa týka tej ulic a sily toho mandátu. Proste, aby nebol diskriminovaný volič niekde oproti tomu, lebo nemá právo na s takým počtom zástupcov, lebo tie volebné obvody zase musíte spojiť do počtu poslancov do počtu celkových obyvateľov. Je to veľký problém, je to rebus. Dobre, ďakujem pekne, ale sme celkové pri tomto uznesení. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku, otváram k tomuto bodu diskusiu. Pokiaľ nie, končím, poprosím vás, nechám hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo určuje na celé nasledujúce obdobie, to je na roky 2018-2022, rozsah výkonu funkcie primátora mesta na plný úväzok. Poprosím vás, hlasujeme o návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dobre, kolegyne, kolegovia, postupili sme do bodu rôzne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, sme v bode rôzne. Máte priestor. Pán poslanec, dobre, nech sa páči. Ja by som sa opýtal, ale chcem, aby to bolo dobre chápané. Keď sme sa dneska bavili o tom objekte, hej, tu v tom meste, v centre, že odpredať, neodpredať. Opýtam sa tie subjekty, ktoré dneska tu existujú. Počujem z základnej umeleckej školy, nemáme šatne, nemáme napríklad nejakú učebňu, museli sme zo skladu niečo vytvoriť. Počúvam od mestskej polície napríklad, či majú vyhovujúce alebo nemajú vyhovujúce podmienky, či náhodou, keby náhodou bola schválená nejaká chránená dielňa tu alebo navýšenie týchto ľudí, či by to bolo adekvátne, alebo sa opýtam napríklad z kultúry vedúceho, že či tie priestory, čo dneska obýva, či niekedy by vedela aj opustiť, ísť niekde inde, či mesto by toto vedelo všetko nejak tak zmanéžovať, lebo hovoríme, že máme a popri tom občas si vypočujem, že neadekvátne, alebo málo, alebo. Dobre, odpoviem, pokiaľ budem vedieť. Máme schválený tzv. Projekt na štadióne, kde počíta sa s multifunkčným objektom za dostavbou tribúny, ktorá doteraz nie je dostávaná, ani skladovaná, ani dána do užívania. Tento objekt, pokiaľ sa nám podarí a nebudeme trieštiť peniaze na veci, ktoré skutočne nemáme ani zadefinované v územnom pláne, ani v programe hospodárskeho sociálneho rozvoja, a pôjdeme do využitia tohto areálu, do stavby toho areálu, bude tam dostatok priestoru, kde sa presťahuje centrum voľného času, kde sa presťahuje celé oddelenie kultúry, mládeže a športu, knižnica do polovičného traktu na Kaštiel a máme priestory po komunitnom centre, máme po knižnici, máme po oddelení kultúry, mládeže a športu priestory len k dispozícii existujúceho objektu. Nehovorím o tých objektoch, ktoré naďalej sa vytvoria a budú mať dostatočné priestory v tom areáli, s tým, že budeme opúšťať aj tieto priestory, že tieto priestory budeme mať už vo vlastnom. To znamená, že my sa dostaneme úplne do inej skladby majetku a aj charakteru využitia. Preto ja hovorím, že je priestor aj týchto objektov na využitie do budúcna. Vrátim sa k tomu projektu s mestskou políciou. Pokiaľ časť aj toho areálu bude postupne dokončovaný, ako je vstupný priestor do areálu, pomaly to začíname rekonštruovať. Veď tie budovy za roky bolo potrebné len udržať pri živote. Keby ste tam prišli teraz, potvrdí vám to pán inžinier Piecka,
že my špekulujeme postaviť nejaké záchody a máme záchody zapchaté od bývalého šéfovania niekoho, lebo bola tam zapchatá kanalizácia. My postupne sme vybudovali kanalizáciu, odvodili sme celý tento areál a my postupne ideme úplne jasne z toho statek, ako sme si stanovili, že kde budú nám pôsobiť všetky inštitúcie, ktoré postupne budú uvoľňovať všetky tieto voľné objekty, ktoré budú k dispozícii. A preto hovorím, neskúsme sa niekde od tohto odbočiť. Ja akceptujem všetky názory, ktoré sú, ale zbytočne sa potom možno sa dostaneme niekde na pol ceste takéto predstavy, čo by toto mesto malo vlastniť, čo by malo spravovať a čo by malo naďalej slúžiť na tie kompetencie, ktoré má vykonávať a má zabezpečovať. A ja si myslím, že toto je cesta, ako sa dostať ďalej vo využívaní týchto priestorov, pretože keď presťahujeme naďalej centrum voľného času z tých priestorov, kde teraz je premiestnené, tak sa utvoria ďalšie predpoklady na to, že tie deti, ako to bolo spomínané, že keď zrekonštruujeme materské školky, môžeme sa dostať do úplne iného počtu žiakov v základnej škole. Takže tieto veci my máme zadefinované v tom našom programe hospodárskeho sociálneho rozvoja a myslím si, že sú tam veľmi logicky poskladané aj tie jednotlivé kroky postupnosti, ako by sme sa mali k tomu dopracovať. Len treba povedať, že toto je dokument, ktorý je živý a jednoducho dá sa naplniť v rámci tých možností, ktoré máme, ale ja sa stále snažím rešpektovať to, čo ste tam schválili, keď ste ho schvaľovali, a aby sme išli touto cestou a skutočne, ako jasné, život prináša úplne iné nejaké veci, ktoré sa ukážu, že sme možno nevnímali ako prioritu a je možné na to čerpať nejaké zdroje tak dobre, ako viem si to predstaviť. Preto je tam aj tá akčná časť toho plánu, kde môžeme aktívne vstupovať, zmeniť to, ale mali by sme sa držať týchto základných predstav, lebo ja si myslím, že ten dokument bol veľmi dobre nastavený a keď k týmto potrebám, ako to máme nastavené, ešte by sme schválili fakt nový územný plán s tými investíciami, ktoré sú tu pripravené. Súhlasím s tým, ako bolo povedané, že áno, možno si budeme môcť povedať po 15-20 rokoch trápenia, že toto mesto znovu stáva niekde z popola, že budeme mať dostatok bytov, ktoré sa v minulosti rozpredali. Veď tu bolo 400 bytov po privatizovaných subjektoch. Všetky jednoducho odišli. Mesto nemá, pracne budujeme za drahé peniaze postupne, ako také mravence, ako ten projekt, čo to bolo, mraveniště? Pani riaditeľka, to bude za chvíľu staveniště, dúfam. To je váš projekt. Takže... Toto som chcel povedať, že my tie veci máme tam zadefinované, len sa k nimi vráťme, čo máme tam v dobrom programe hospodárske, a keď tak ich doplňme. Ja sa nebraním tomu, život prináša úplne nové situácie, mení kompetencie, presúva hore dom. Nech sa páči ešte. Poviem to k tomu, že ľudia v tomto meste boli dosť dlho skeptickí, vieš sám, ako preglejka vyzerala a koľko rokov. A nebyť možno nejakého oživenia, tak do dneska to tam je. Tento projekt je ďalší zase pekný projekt. Možno aj na tom štadióne by to bolo pekné, len aby to bolo nejak realizovateľné, aby to nebolo cez volebné obdobie, aby to nebolo zmenené, aby to neboli len plány, aby to bolo pre tých ľudí. Preto áno, súhlasím s tým. Nejaké priority pri zmenách aj volených funkcionárov nemali by sa meniť, pretože nie je to dobre. Je to také účelové volebné správanie, nie je to systémové, nezakladá to žiadnu jasnú perspektívu rozvoja tejto aglomerácie. Takže ja všetky kroky zvažujem aj z tohto uhla pohľadu, ako bol vyslovený tento názor, že predsa toto mesto je tu od roku 1332 a mali by sme všetko preto robiť, aby tie svoje nejaké najhoršie obdobie malo za sebou a ozaj niečo jasnejšie nastavené do budúca. Súhlasím s tým. Bo ľudia to vidia ako pekné, ale počul som názory, že nechcú veriť. Ale dobre, bodaj by sa podarilo. Neviem, prečo by nechceli veriť, pretože za týchto 12 rokov, pani vedúca, povedzte, za týchto 12 rokov, okoľko sa zvýšila hodnota majetku mesta, koľko sa postaví bytov a že ideme ďalej. Jednoducho veci, ktoré sa diali za 20 rokov, ktoré boli kontraproduktívne pre rozvoj tohto územia, sa nedajú napraviť a aj rozvinúť. Veď len 20 rokov sa to bude naprávať všetko.
Mali sme postavený 8 podporných bytov. Keby som tomu neveril, tak v živote by som to nekandidoval. Vyzeralo to nereálne. Mnohé veci vyzerali to nereálne, že sa tu budú stavať byty. Všetky boli nejaké rozprávky, no staviame ich ďalej, aj budeme stavať ďalej. Však postavilo sa v tom volebnom období na 12 rokov 12 metrov. Na jeden rok jeden byt. Tak ste potrebujeme. Dobre, ďakujem pekne. Sme ešte v bode rôzne, nech sa páči. Aký to bude? Čo by som sa chcela spýtať, ak je to možné, že či už vieme, alebo či máme vysúťaženú rekonštrukciu materskej školy. Vysúťažená, už aj nie, už si to ani nepamätám, kedy, lenže, viací orgán, kedy? Bože, to ani neviem, kedy. Niekedy bola vysúťažená, kedy sa bude dať. Ja, no tak zase je to na riadcom orgáne, lebo už majú nejaké posledné dovysvetľovania, čo chceli od obstarávateľa, aby dovysvetlil v obstarávaní nejaké veci, ktoré sa nedajú, lebo oni majú taký zložitý formulár a tam. Mohlo to ovplyvniť, neovplyvnilo to, bolo dostatočné prostredie. Oni napríklad vyhodnocujú aj takú vec, že sa prihlásili len dvaja uchádzači. Kto to ovplyvní na trhu práce? A majú na to tabuľku, kde to vyhodnotí v kritériu, že mohlo to ovplyvniť konečnú cenu zhotoviteľa. Ale ja to neviem ovplyvniť, neviem, kto to vie ovplyvniť, pretože ja tie firmy nemôžem. Bolo to zverejnené cez Vestník, môžu sa súťaže zúčastňovať aj zahraničné firmy. Už neviem, kde by sme to dali, ako možno ešte Trumpovi na jeho Facebookovú stránku, lebo tam to zaaktívny. Ale ja už neviem, kde by sme to mali dať, vo Vestníku ministerstva to bolo, to znamená, a ja to neviem ovplyvniť. Ale oni majú tento proces, ktorý majú jasne stanovený, že toto je proces, ktorý musí prejsť odkontrolovanie všetkých úkonov pri týchto projektoch. Takže už čakáme, kedy by to malo byť. Takže ja už čakám 2 roky na tú škôlku a neviem, či sa im to podarí. Ale už je to... Už by sa nič nemalo stať, lebo už správa z kontroly bola taká, že vlastne všetky tie chybičky, čo tam našli, nemohli ovplyvniť výsledok, ale stále sú to drobnosti, ktoré ešte vracajú tomu, tej firme, ktorá robila verejnú. Ja sa nejdem sa k tomu vyjadrovať, ako povedal Jozef na adresu pamiatkového úradu, takže pri všetkej úste nejdem sa k tomu vyjadrovať, čo toto je za humbuk. Všetko je tam, projektová dokumentácia, peniaze, tohto mesta, ktoré nás to stálo. Všetko tam stojí, čakáme, takže, ale už vraj... Snaď posledná lehota plínie, ktorá bola 20-dňová, a dvoma týždňami, tak snaď už. Takže ja počítam, že budúci týždeň by malo byť finito a dúfam, že pani riaditeľka tiež bude vedieť, čo sa bude diať s tomto zariadením. Lebo aj ten zhotoviteľ čaká, on je vysúťažený, v podstate drží si kapacity a už mesiac je skôr. Nech sa páči ešte. Ešte keď poprosím pán primátor o jednu vec, ale nechcem, aby to bolo tiež osobné, ale či by sa dalo na tú ulicu tam vedľa tržnice toho Ladislava Osvalda dať nejakú obytnú zónu, nejakú značku, alebo troška zradikalizovať to parkovanie. Aspoň v určitom čase. Dalo by sa to, ale tam sa musia k tomu vyjadriť všetci tí, ktorí sú tam užívateľia. A hlavne dopravní inžinieri. Pretože dopravným inžinierom... Nie len pre obyvateľov, ale aj pre smetiacký voz a pre iné veci, doslova centimetre a pán kolega, veľa vecí som tam počul. Áno, ja to vnímam. Takisto asi je to možné riešenie, ale dobre, pokiaľ bude tá požiadavka tam, tak treba skutočne spísať, či tí ľudia s tým súhlasia, aby takáto požiadavka, alebo takéto dopravné značenie tam bolo. To je jedna vec. A druhá vec, že čistý bude súhlasiť dopravný inžinier. Takže, pán poslanec, až sa, ja nemám s tým problém, ja vnímam tú situáciu, aká tam je a... Niekedy dva. Áno, súhlasím. OK. Nech sa páči ešte, pani prezident. Ja len drobnosť, ozaj len administratívnu, že ste si všimli, že podstatne viacej údajov pri zverejňovaní prevodov vymazujeme. Hej, pani inžinierka Svobodová vás teda oboznamovala so smernicami na ochranu osobných údajov. Všetko to je len preto, že bolo vydané to nariadenie Európskej komisie o zvýšenej ochrane osobných údajov, takže aby ste sa nečudovali, bude sa týkať aj vyhlasovania v mestskom rozhlase a takisto mesačne. Ale musíme to spodniť, takže.
Realita je taká. Dobre. Sme ešte bude rôzne kolegyne, kolegovia, poprosím vás, pokiaľ máte záujem vystúpiť v rozprave. Pokiaľ nie, poprosím kolegyne, kolegovia, aby sme teda mohli prejsť k bodu číslo 18, ukončil by som bod rôzne. Do bodu číslo 18, to sú interpelácie poslancov. Pokiaľ chcete využiť niekto tento inštitút, nech sa páči, pán poslanec. Ja by som mal jednu poznámku k zasadnutiam mestského zastupiteľstva. Máme toho dosť veľa prevodov. Či neurobiť zastupiteľstvo na skoršiu hodinu, aby sme nesedeli do večera, alebo ich urobiť častejšie, každých 6 týždňov, alebo nejakým spôsobom trošku dosiť, lebo je to asi na jedenkrát potom dosť nakopené. A neviem, ako sú na tom zamestnanci mestského úradu. Vy rozhodnete, vaša vôľa musí byť rešpektovaná, som to mnohokrát povedal aj dneska, keď tu boli nejaké prezentované názory, pretože to je vaša originálna kompetencia, do toho vstupovať nebudem, pokiaľ nebol by porušený zákon, ja to budem rešpektovať. Je tu návrh, nech sa páči, vy sa k tomu vyjadrite, kolegovia. Ja to takisto vnímam, že neviem, čo sa mi stalo asi pred 15 minútami, som sa znovu prebral, pretože už som bol úplne hotový dneska. A aj pre mňa je to neskutočná záťaž. Áno, presne tak. Jednoducho, to je raz za 3 mesiace minimálne, ale rozhodne, keď sa rozhodnete, je to vaša slobodná vôľa, ako chcete. Býva rôzny objem materiálov, nebýva vždy takéto, ako je teraz, ale naozaj keď je stavebná sezóna ako teraz a tak ďalej, tak je to naozaj husté. Rozumiem, ale ja zase rešpektujem, je to vaše rozhodnutie, mnohí pôsobíte v komisiách, o to budete mať viacej zasadnutí komisií, je to vaše rozhodnutie, ako sa vám lepšie bude pracovať, vyjadrite sa, ja to budem rešpektovať. Má to svoju logiku, lebo niekedy skutočne, neviem, aké sú tie podľudujúce tabletky, rád by som si to niekde objednal. Treba dať návrh. Ale na budúce zase... Dobre, takže poprosím vás, pokiaľ budeme aj možno zbytok tohto volebného obdobia, skúste využiť aj možnosti rokovacieho poriadku, pretože keď požiadate väčšina poslancov o zvolanie, teda predpísaná väčšina podľa rokovacieho poriadku, sa mi vidí asi 1/3 je tam, alebo ako? Neviem presne. Ako je kvalifikovaná väčšina poslancov na zvolanie zastupiteľstva? No, musím sa pozrieť, ale je to v rokovacom poriadku. Neviem, či nie 1/3. 1/3 sa mi zdá, áno. Malo by to byť tak. Takže keď sa podpíšete na papier, že tak môžeme sa vyložene administratívne o tom dohodnúť, že vidíte veľa aj tých žiadostí na komisiách, tak ako sa dohodneme ktokoľvek, prosím vás, podpíšte sa tu 1/3, ja budem akceptovať vašu žiadosť podľa rokovacieho poriadku a zvolám to zastupiteľstvo. Nemám s tým problém. Aby tam nebol problém potom s účasťou niektorých ľudí, či budú môcť náhle prísť. Keď to bude zadefinované, tedy a vtedy je. Prídeš. No, tak príde. No, ale potom to vyzerá takto. Ale dobre. Má to aj svoje proti, takže vy sa rozhodnite, ja to budem akceptovať. Kolegyne, kolegovia, až dáte návrh na dnešnom rokovaní, nech sa páči, alebo teda je to interpelácia, na ktorú ja neviem odpovedať, lebo je to vaša kompetencia. Ďalšie by malo byť 12. septembra. Alebo môžeme pripraviť návrh nejaký zmeny rokovacieho poriadku, možno flexibilnejšie nejaké ustanovenie. Dobre? Skúsime takto. Dobre, ďakujem pekne. Sme v interpeláciách občanov. Ešte poslancov, pokiaľ chcete ešte interpelácie. Pokiaľ nie, prejdeme do bodu interpelácie občanov. Občania.
Ako rád by som sa možno aj takto verejne vyjadril na tie nejaké veci. Asi by to vyzeralo dosť ináč, ako to bolo. Ale nejde sa k tomu vracať, takíto ľudia mi za to nestoja. Ja mám obajovať záujmy týchto obyvateľov a budem to robiť, pokiaľ budem primátorom do posledného dňa. Takže, kolegyne, kolegovia, sme v bode 20 a to je záver. Chcem vám všetkým veľmi pekne poďakovať za trpezlivosť, obetavosť, vytrvalosť na rokovaní zastupiteľstva a teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Pokiaľ by nejaké veci boli také akútne, že by som vás volal, tak určite v prípade týchto projektov, ktoré by sme nevedeli zrealizovať a bolo by potrebné vaše rozhodnutie, vaše stanovisko, tak. Takže, ďakujem. Dobrú noc. A dovidenia. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.